Never mind, jdeme o tom. Duklok. Ľudia nie sú len statistika. Duklok na YouTube nikdy neskončí. OK. Jo. Už tu prebankuje OnlyFans 10. Takže já teďka, protože já fakt nevím, teď dobře, jo, teď se zeptám, protože buď mi to někdo píše, vole, v komentáři nebo tady, takže teďka mi řekněte hnedka na začátku, jaká je hlasitost toho videa a netrolte mě, OK? Hlavně mě netrolte. Tento. Mal FaceTime s někým, jak je napisovali a prostě svoje tak to natačal. Nemůžu si ľudia miliť deep web a dark web. Já nevím, či tým, že budeš... To v pořádku, výborný. Surfať po darkwebe sa dozvieš niečo akože navyše. Dohadujeme sa s Viktorom Šinom už dlhšie. Ja neznášam, keď sa ľudia vykrúca a vidíš to na nich, vieš? To, že mu skončí kariéra na základe môjho videa, je skôr akože vina toho, čo urobila. Pošlite mi to na Reddit, prosím! A spraví z toho hashtag ne, hej? Ježiš, áno! Ty si fakt dement, kamo. Zradujem. Jasné. Práve sledujete Behind the Instagram od Európy 2. Ak vás tento formát baví a chcete nás podporiť a vidieť ďalšie nové diely, tak kliknite na tlačítko odebírať tu dole pod videom a zanechajte nám tam aj nejaký komentár. Takže poďme na to. Takže prvá otázka, tá sa vždy opakuje pre každého hostia. Mm-hmm. Taká trošku klišé, ale... Čam, proč je to na jednou potichu? Kús, že... Ne, ja som si stlumil sluchátka. Si spomeneš, kedy si založil Instagramový profil a že v akom bode bola vtedy YouTube kariéra tvoja? Ježiš, to bolo asi možno rok, ani ne rok po tom, čo som začal, lebo vtedy akurát začal mať ten prvotný boom Instagram, že už to bolo aj na Androidy, že už to neboli iba iOSové, to bolo nejak 2012-13. A všetci tam už boli a ja taký, že asi by som mal aj ja, tak som to založil nejak. No to som bol na strednej a všetci sme si tam na tom začali fičať, filtriky, veci. Yes. Mm-hmm. Lebo ja to vnímam docela ako takého tech vizionára, takže či si vtedy vedel oceniť ten potenciál, ktorý Instač má. No ja som sa hlavne do smartfónového sveta, akože klasického smartfónového sveta dostal celkom neskoro, lebo ako proste neboli peniaze, kúsem mať nové telefóny a tak ďalej. Ja som mal vtedy úplne starú kravinu, čo ledva mala iba Google, vieš. Mm-hmm. Čiže keď som sa dostal k telefónu, čo mohli ísť aj na Instagram, tak už som bol taký, že toto je ten svet, kde som mal byť celý čas. No, takže hej, no. Trvalo mi to chvíľu, ale dosť. Dala bych to nahlas, dobře. Stal som sa tam. Uh-huh. Čo si videl, koho najviac fejkovať na Instagrame? Ako nemusíš povedať treba, že konkrétne koho, ale čo... A ja chcel som. tak akože, ani ne, že fejkovať, ale veľakrát ľudia proste sú tam perfektní, hej? Chápeš? Uh-huh. To je, trochu bych to stlumil, čiže ja proste... Proste je mi jasné, že za každou peknou plážovou fotkou je potom 15 minút hádky, že to nevieš fotiť, hej? To mi je úplne jasné. Takže... Neviem, či som koho konkrétne si vybavím, že to robil, ale robí to strašne moc ľudí. Proste každý chce byť dokonalý a pritom nikto není a nikdy nebude. Zmierte sa s tým. Myslíš, že ľudia to už nejak prekúkli? Treba hlavne tí mladší. Že... Určite, ako minimálne teraz sa na to aj dosť poukazuje, vieš? Že máš kopec ľudí, ktorí to proste expozujú a tak ďalej a verím tomu, že už ľudia pochopili, že to není o tom, že všetci sme rúžoví a krásni, vieš. No. Ako emociu hodí na spoločnosť, keď uvidíš niekde normálnu klasickú videoškolu, ktorá je škola pre influencerov? Tak je to také, že ja to chápem ako marketing, hej? Že proste decka proste prilákať k tomu viacej, ale je to také, že vieš, príde tam decko, čo reálne sa nabetí na to, že youtuberčina a potom sa tam učí strihať klasický strih, ako sa učil dávno, vieš? Že je to proste aj keby clickbait, dá sa povedať. A potom to decko môže byť aj odradené, keď už tam ide na tú školu. Neviem. Je to podľa mňa také plítka, lebo človek, čo teda dieťa, ktoré myslí si, že by chcelo robiť videotvorbu alebo niečo s videom, tak pôjde na tú videoškolu bez toho, aby to bejtovali ako youtuberská škola, chápeš? Mm-hmm. Ja. Takže je to niečo, čo by si ako vyslovene odporúčal? Alebo... Ja neviem práve, je to také, lebo vieš, napríklad aj moja škola bola taká, že naučíme vás byť profi fotografi, profi toto, toto a z mojich spolužiakov, možno jeden z 30 zostal fakt, že fotograf, vieš, že na tej strednej sa decko proste hľadá, vieš, ono nebude presvedčené, že ja budem youtuberko, alebo ja budem e-sport hráč, alebo čokoľvek. Podľa mňa taká škola ti, vieš. Akoby u nás, ty vole, na to, že sme byli na Gimplu a vždycky z Gimplu by měla ísť, ako měl bys ísť na vejšku, že jo, že Gimpl je k hovnu. Tak z těch 30 lidí, ty vole, jako jestli 10 lidí je na vejšce, tak to je možná přeháním, jako no. Takže jako možná ani to ne, ty vole. To možná míň ještě. Takže nevím, no. Nějak extra nepomůže v tomto. Mm-hmm.
Čo sa týka TikToku, tak myslíš si, že jak sa furt preťahujú s Instagramom, že ten má také reels, ten hento tamto, že furt sa nejak doťahujú? Chce sa ti jediná verša? Takže... Ja teď přemýšlím, ono asi ich bude víc, ale ja teď... No, asi ich bude víc, ale ako je to míňa polovina. To TikTok raz ako prestrelí ten Instagram, alebo... Podľa mňa to bude taký dosť väčší boj, veš? Že v podstate aj keď začal Facebook, ešte keď to, nebol... To, co má OnlyFans studuje, tá pracuje. Taký strašne závislý na tom, či si ľudia platia riče a tak ďalej, tak bol v podstate jak Twitter. Že ľudia pracuje, chápeš? Tam dávali svoje statusy alebo fotečku a boli šťastní. A podľa mňa sa to takto budú tie obidve strany doťahovať. Instagram má tú výhodu, že má ešte k tomu vlastne tú klasickú portfóliovú časť, kde máš fotečky a tak ďalej. A TikTok má zase tú svoju časť, kde je proste strašne broken v rámci algoritmov a ľudia tam môžu rýchlo vyrásť. Podľa mňa na Instagrame nemôžeš až tak rýchlo vyrásť ako na TikToku. A tým pádom ľudia sa budú v kuse takto prehadzovať. Jo, sorry Miro, díky. Ja sa chtěl dát to jídlo, že? Tak to dáme po videu. Sa na YouTube a potom zase na Twitch dajme tomu a tak ďalej, jak to bolo vždy. Nemyslím si, že jedna platforma bude vyslovene. Kamo, proč je to zase potichu? Ja sa zase dal ty sluchátka. Dominovať tej druhej, ale budem sa furt takto doplňať, keď vieš. Lebo keď to bol ment, tak mi vyslovene povedal, že YouTube má podľa neho veľkú budúcnosť a že to je najstabilnejšia platforma. Uh-huh. A napríklad ten TikTok presne, že tam môže hocikto zrazu vystrojiť. Uh-huh. Ale že to... Máš tý sluchátka? Ne? Ten algoritmus ťa doporučí, neviem, do nejakej Indonézii. Áno. Uh-huh. A že vlastne, ak sa to potom dá monetizovať, keď vlastne 95% tvojho audience je proste z krajiny, kde vôbec nerozumejú tomu, že čo tu chceš ako odprezentovať. Uh-huh. Chápem. No ono záleží, s čím ide človek na ten TikTok, chápeš, keď má nejaký cieľ, že OK, chcem byť veľký v tomto a v podstate mu jedno v akej krajine, tak je to v pohode, hej. Veru píše, poprvé som stihla stream, bol som inak vždycky v práci, som veľmi šťastný človek práve teď. Veru, upřímne si myslím, že zbylých 565 lidí tady v tom chatu ti to opravdu závidí, pretože seš asi jediný človek, ktorý je tady v tom chatu šťastný. Ale přeju ti to, užij si to samozrejme, moc ti to přeju. Chceš byť, ja neviem. Super FPV dron typek, tak je ti jedno, kde ťa pozerajú, hlavne, že ťa pozerajú, vieš, čiže... Miláčku. Ako... Že či to klienti dokážu už rozlíšiť u nás, vieš, napríklad, alebo to moc nerozumejú a pozrú seba na čísla, ty má veľa čísel, tak poďme s ním spolupracovať. Tak to je väčšinou prípad u nás, CZSK, že kúknú sa, že má veľký TikTok, tak dobre, vieš, a neriešia už vôbec, prečo je veľký ten TikTok a tak ďalej, ale... Podľa mňa to je, hovorím, doplňanie tých ďalších sociálnych sietí, ale s tým YouTubeom súhlasím, tam hlavne veľa robí aj to, že YouTube priamo šeruje to revenue s tými kreatívcami a globálne, nielen proste, že má vybraných pár, jak napríklad Facebook alebo možno už aj TikTok, ale proste tým, že globálne supportujú tých kreatívcov, tak YouTube je akože na tom najstabilnejšie určite. Aj ten Twitch v podstate, no, ale... Twitch, áno, jasne, Twitch, áno. Prečo? No teraz začali rušiť lepšie zmluvy pre partnerov, že teraz tuším, každý má povinne 50-50 a potom už boli akože lepšie zmluvy, keď máš viacej subs, tak lepšiu zmluvu dostaneš a tak ďalej a teraz tuším, to je fixné na 50-50. A dôvod je aký? Nevieš. Jeff Bezos chce ísť zase do vesmíru. Ja neviem. Okay. No, kámo, proč tie mikráky majú takhle? Keď si za celé tie roky, čo pôsobíš na internete, vybavíš nejaký najväčší farming čísel. Kto ťa tak ako nápadne? Lebo ja tam mám také príklady, čo si to raz riešil v poslednej dobe, a to je napríklad, že Fizzy, no, Lighthouse, hej, klasicky, že už vlastne za jeden rok 3 série. No jasne. A potom Tari versus Ukrajina, hej. Akože tak teraz to nemusíme riešiť, tam farmiť čísla, kde môže, to sme si všetci asi všimli. Ale keď si vybavím najväčší farming čísel, tak to boli, kámo, oni, Viral Brothers, keď robili Spider-Mana, Elzu a toto, to si pamätáte? Ježiš, to bolo úžasné. To som nevidel. Skvelé. Ale ešte mi to prišlo trošku také ako čistejšie, než treba stôl ľudia po nich. Ale stále to bolo farmenie, či sa chápeš, to bolo čisto target na algoritmus, že Elza fičí, OK, budeš Elza a budeš so Spider-Manom s inekciami sa naťahovať opäť, čo? Vieš, že to je, ale akože to neodsudzujem, že to je zlé, ale proste kámo, koho to napadne proste. Hej, ale chytili nejaký ako trend, dajme tomu, ale že ja som to myslel skôr teraz, takže niekto je morálne, akože nejak úplne, vieš. OK, no tak to asi to, čo si spomenul, no. Ale akože Fizzy, on to nemyslí zle zase, hej, ja to chápem, že Fizzy to robí preto, lebo je to pre ňoho robota. Hej, proste našiel si cieľovku decku a robí pre nich proste tak, srandy, tak. Hej. Nikomu tým neubližuje, ale potom je tu Taras, ktorý vyslovene sa stane, že hovorí na iných ľudí nejaké morálne srandy a pritom on morálne na tom není podľa mňa ako najlepšie, hej. Myslíš? No tak ako nejak mi to tam neviem, prečo rezonuje. OK. No tak ako ten Taras mi tak najviac evokuje, keď sa povie toto, že farmenie čísel na nemorálnych veciach, no. Mm-hmm.
A myslíš si, že ľudia to už majú nejak prekúknuté? Alebo prečo tí ľudia vlastne stále dokážu fungovať? Lebo ty častokrát zmieňuješ, že ľudia to časom proste prekúknú a že proste ten ričný padne. Sú malí deti. To sú ľudia, ktorí ako nejak už docela roky sa držia. Ono v CZSK dosť funguje aj práve tento anti-marketing, alebo ako to nazvať, že ľudia si to pozrú, že a ukáž, čo zase za sračku spravíš. Že to strašne u nás mentalita úplne. No, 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 že to už u nás ľudia tak sledujú a potom si to zdieľajú, že kukni, ako debilinu sa spravil a to niekedy ide aj viacej ako normálne. Hate-watching, takzvaný na Twitchi. Ano, chat, ja taky znám plno z vás, ktorí úplne milujete Klauda a stejne vás tam vidím každý den. Ja si říkám, čím to je prostě, to jsou lidi, kteří absolutně nemůžou vystát žluda a prostě stejně je tam vidím. Malé věci, veš, že zajímavý. Bohužel, ale hlavně tam je ta pevná základna těch děcí, čo chodí na ty a jeho workshopy a tak dále, těch strašně moc a to se ještě doplňa, čiže ještě rastě v podstatě v těch rýčoch a tak dále. Takže je to naša slovenská a česká škoda radosť? Bude to tak, však tak to bylo vždy, aj chudák malý Míša, ne? Keď on bol. No, tak. A teraz si myslíš, že ak má teraz tie nové tracky, že už je ako ja taký... Ja som práve, že toho veľa nepočul, ne? Ale počul ako som, že sa snaží. Nesnelo to zle, musím povedať zase, že už aj vyzerá trošku inak, aj hudobne to je ako docela fajn, podľa mňa. Dneska ráno na mňa vybehol tweet, on tweetol fotky, jak je na tých istých miestach, kde točil I Love Pokémon Go, len už je starší a kúkal som, že to není pravda ani chámo. Že to už je tak dávno. On sa za to ešte ako priznáva normálne? Lebo ja som mal chvíľu pocit, že z toho má nejakú traumu. Tiež som mal pocit, ale na TikToku mi párkrát vybehne, že pamätáte si tento track a vybehne to I Love Pokémon. No tak to som ja by the way, daj follow, vieš? A ja úplne yes. To je ďalší farming v podstate. V podstate áno, ale tak je to také neškodné, chápeš. Aha, okay. No. Čo sa týka tej práci s komunitou, ty si taký ako jeden z človek ako asi ukážkový, že preste si to aj zmieňoval, že sa pomaly opýtať svojej komunity, že čo by chceli. Yes. Napríklad Separ mal takú nejakú SMS-kovú súťaž raz a dal vyslovne ako anketu na stories, že chcete takúto súťaž alebo nechcete. No, jasné. Tak to mi príde docela akože fair. Yes. Myslíš si, že to je ako správny prístup? To je úplne že najlepší prístup. Podľa mňa akože zrovna Separ z tých reperov, že s tou komunitou robí strašne moc. A to je práve že skvelé, lebo ja som zastanca toho, že ľudia, čo ťa sledujú, nie sú iba štatistika v analytikách, že proste to sú ľudia. A to aj vidno v tom engagemente potom, chápe, že v podstate robíte spolu tú vec a má to oveľa väčšiu hodnotu ako len a tu máte SMS-kovú súťaž, kto sa zapojí, zapojí, kto sa nezapojí. Má to také väčšie srdiečko, ktorý som povedal, to je fajn. Jasné, keď ľudia povedia na niečo, ne, tak proste ideálne ísť do toho, jasné. Yes. Teraz tam trošku takú boomerskú otázku možno, ale čo znamená divočak v čete? Ježiši Kriste, to je to najhoršie, čo sa ti môže stať dneska. Oh, to je proste no, komunita restová, alebo aj dvojsekundového Maťa, čo proste si vymysleli túto srandu, že kreatíno sypú a potom chodia byť babkos do obchodos, nevieš proste, nikdy nevieš. To je proste spam, to je proste spam komunity. Ty to z Twitchu prešlo na tvoj recast, hej? Yes. A to vždy sa stane, lebo Roman, že? Roman, keď kúkaš toto video, ti to strhne z výplaty. Takže je to taký trolling v podstate. To je proste trolling, ani ne, že trolling, akože, no, svojím spôsobom. Je to proste toxická komunitná sranda. Ja nehovorím, že tí ľudia sú akože toxic, ale tá vec konkrétna je toxická. A to je na tomto funny, že tam proste píšu vyslovene hovna. Ale niekedy sú fakt vtipné. Jasne. Ja sa zabavím. Čo sa týka FK, to vzniklo z Call of Duty, že akože pay respect. Press F to pay respect. Tak vlastne, jak je možné, že takáto sranda sa takto dokáže ako uchytiť a jak to vlastne môže vzniknúť z niečoho taký kult, také to vlastne na prvý pohľad banality podľa teba? No ono, z Call of Duty vzniklo viacej takýchto komunitných memes, ktoré akože doteraz... Jak prešiel z divočáka na F-ko? Co to? Nejako žijú. A co to s tým má spoločného? Ja neviem. A je tam toho viac, ale teraz si konkrétne nespomeniem. A Press F to pay respect je niečo, čo pochopí aj non-gamer v podstate, vieš, že to vidíš ten obrázok a opäť to už sú fakt takéto hry, že prejsť F-ku a dáš ruku na hrob, že čo sa deje, vieš, na to je takáto kontroverznejšia sranda, ktorá sa uchytí nejako, jak divočáci. A je to tým asi, že tá hra je proste úspešná, hej? Alebo... Buď tým, no jednak čím sa to dostane na YouTube vlastne, je to vieš? Niečo, čo dokážeš online použiť v rámci kontextu tak úderne, vieš? Že preto sa to tak šíri, že press F to pay respect je fakt proste niečo, že á, ja neviem, vidíš video, jak mačka spadne zo stola, á, press F, vieš, haha. A to je proste virál, to je jakéby vírus. Jasne. Že to sa strašne rýchlo šíri. Niečo, keď sme začali robiť v podstate ale čau, dá sa povedať na Slovensku. Tam presne v tom smeru moja ďalšia otázka. A septá sa i na N. To doufám, že sa nebude ptáť, že jo. Ale ešte predtým som sa chcel opýtať, že vlastne je asi strašne podstatné, aby si, či je to aj hudobný artist alebo hoci aký kreatúr, vytvoril nejaký ten vlastný jazyk s tou svojou komunitou, že reperi na to často stávajú, že snažia sa vymýšľať nejaké nové slova. Yes.
Tak presne sa chcem dostať k tomu Alečau, že vlastne to vzniklo úplne random. Úplne, to bola proste kravina. To, na strednej sme si robili srandu s cringe týpkov, čo chodia do barov a zdravia tak čajočky, že dojdu, že ale čauko, že čo, niečo poobjedná, vieš, proste cringe debi. A tak sme sa zdravili na strednej, že došli sme k sebe, ale čau, čo ty, ako, vieš. A začal som to používať vo videách ako intro, iba tak proste zo srandy. A tí ľudia zrazu boom, Reddit, proste asi 200 postov o tom, ako kam, čo sa deje. A že no tak dám, vydáme vám asi nejaký merch tomu, keď vám sa vám to tak ľúbi a úplne ten Tibor na mňa, čo mi robí merch, že to sa v živote nepredá to, čo je za hovadinu, vieš. A za prvý deň sme mali nejak 200 ponožiek alebo 400 objednaných a kúkal som jak demen, že čo sa deje. No a tak to sa to ťahá už 4 roky pomaly. To sa fakt říká tohle, stále som to v živote neslyšel. Ja som práve si říkal, co tady to má za background nebo za lore, že absolutně nechápu tu hlášku. Se fakt říká tohle na Slovensku. Nevíš. Na Slovensku asi jo. To bude možná tím, že nechodíš do baru, ale tak to... To je to press F2P respect, že prostě nevíš prečo v podstatě, ale je to tam. Nevraví se to na SK? Kde to vzniklo teda? Si to prostě sami vyberu. Yes. Lebo pre mňa akože, čo som, sa týka teba a tvojich videí, tak som si vždy viac pamätal, že tak sa... Tak sa majte a na konci vždy, tak... Vraví sa to na SK, liberte tím, že začneš psát vole jedno slovo slovensky, neznamená, že ti budu věřit, když vím, že nejseš Slovák. Za majte a čauť. No tak. To je celé. To mi používam strašne dlho, ani neviem prečo. No, pravda. Aha. Takže prvá rubrika je tzv. 5x Google, to znamená, hľadal som to v Čechách, hej, takže v Čechách, keď niekto napíše do Google Duklok, tak si skús typnúť prvých 5 vecí, čo najčastejšie hľadajú za tvojim menom. OK, merch. Ale to je číslo 1. Asi vieš, že... Ty Majky. Hej, to väčšinou vyhodí, ono, aj Tibor, že furt to tam je. Vojtas, psali ti to v komentářích na YouTube, takže doufám, že to nějak pořešíš, vole, až to budeš editovat, je ti to jasný. Dobre. Možno Viki? Viki? Aha. Vek? To je tretie. OK. Auto? Nie. Nie? Teslička už asi ne. Už to má pičilo. Už to je rok. Fakt mi nenapadá. Viem, že merch, viem, že vek tam zvykne byť. Neviem, Reddit? Áno, to je na druhom Reddit? Mieste. Reddit, okej. To sú logické v podstate áno, tiež. Áno, Instagram? Nie. Není? Nie. Tak neviem. Poviem ti. Plus? Nie. Na piatom mieste bol Discord. Á, okej. Na štvrtom mieste je myš. Takže v podstate tiež merch. Chat není nejvyhledávanější. Hi-set váha. To tam je zkoušíte. Hi-set. Twitch, Twitter, TikTok, jméno, žalud, Instagram, media, share, emotes, emote návod. Kde je váha? Kde je váha? Steam, Wiki. Jak Wiki? Ani když tam napíšu V, tak tam není váha. Ježiš, jak dobré. Ja som to som ani nevedel. A Discord náš halus, lebo ten ako nám celkom vybúkol. Na Wiki je váha. To je bejt, jo. Proč jsem napsal Hi-set Wiki a našlo mi to rozhovor s žaludem v Reflexu? Prosím, tak to ne. Dobrý, já jdu pryč. Jak funguješ vlastně? Lebo to ma trošku zajímalo, že já tam úplně nejsem a že to funguje na ty pozvánky. Ne, tam to... máme normálně na streame, máme link v popise, že prostě Discord, že tam se můžeš zapojit a máme tam roomky. Mali jsme tam normálně roomky, že aj že každý den ti došel bod updatenout, jak se pohybuje. ZDSK, okay. Ľudia si tam pomáhajú s domácimi úlohami, proste máme to akože velice urobené. To predávate vysvedčenia. Modré knižky, čo? Ne, že proste je to fakt ako komunitne brané, že ja napríklad každý mesiac pozerám, aké majú ľudia setupy, hej, dajme tomu. Hej, že normálne ich PC setup alebo herný setup, jak majú, tak si to každý mesiac kúkneme spolu, navrhujú mi tam hry, čo máme hrať na stream a takto, že proste velice komunitná vec. A keď má niekto napríklad zaplateného člena na YouTube, tak tam má ďalšie výhody. Majú tam voice chat, iba členia a tak ďalej, že fakt ako fičíme a teraz sme najväčší československý Discord. OK. A je to aj trošku v tom, že ten Discord je taký slobodnejší, že to nemá takú presne... Kurva, jak ne? Kolik tam je lidí? Tomu. Říkal, kolik tam je lidí? Druhá vec, co ti dá do nabídky ve vyhledávači u Petr Žalud Mirka. Ne. No, počkej, p. opatrně, ty vole. Petr, moment. To ne, jako by. Petr Žalud Mirka. To nenajde tohle, doufám. Tak to je příšerník. Tam robí veľa. Máme tam, tým, že máme tam aj partnera, tak vlastne sú tam fakt, že veľa výhod, čo bez limitov ľudia môžu robiť proste haluze. Je tam aj Not Safe for Work roomka, nechoďte tam. Ty si môžeš byť nekorektný, neslušný. Tam môžeš byť tam, vieš, ešte Kriste, toľko banov sme rozdali deckám, čo tam robili bordel, to je strašné. Za čo rozdávaš bany?
Čo je na tak akože keď dojde decko, čo má hakač miesto profilovky, to už je hrot, vieš, to už akože ukludníme sa. To už aj no. No a potom si ho zoberieš do toho voice, že prečo to tam máš? A on že ha, ha, funny. Vieš, 14-ročný chlapec. Mm. Vieš? OK, chápem. Možno žije v rodine, kde veria, že sa to nestalo, druhá svetová, vieš. Mm, tak, držím palce. To sa týka hashtagu, je? Mhm. Tá, ten prvý diel je cca 3 roky dozadu, alebo 4, mm-hmm. také niečo. Tak už pomaly 4. Mm-hmm. No, no. Keď som sa na to díval, tak mi to prišlo také, že vlastne si objavil vtedy nejak tak viac Reddit a nejaké veci. Akože ja si veľce idem tieto mím za Reddit mm-hmm. a celkovo tú komunitnú srandu okolo toho už mŕte dlho a vždycky som bol presne ten, čo bol v kancli a proste každému ukazoval mýms, vieš. A jedného dňa došiel za mnou vlastne čavo, čo so mnou rieši YouTube a tak ďalej. Opäť, že prečo z toho nerobíš videa? A ja, vidíš? Mm-hmm. A že aj keď to nikto nebude kúkať, aspoň sa vyblbnem a dám vám pokoj mm-hmm. a som začal točiť tie videá a zrazu a ja, aha, mm-hmm. OK, niečo tu je správne. To ma zaujímalo, že práve že asi tvoj cieľ nebol taký, že spraviť z toho nejakú dlhodobú sériu. Absolútne, to bolo proste iba tak, že v podstate vyplnenie týždňa, lebo ja som mal vždycky dané, že 3 videá do týždňa, že pondelok, streda, piatok, že proste budú videá. No a tie stredy boli vždycky také, že buď nejaký unboxing, keď som stihol do nej, alebo Další tier list. No a tie stredy boli vždycky také, že buď nejaký unboxing, keď som stihol doniesť, alebo nejakú tému som riešil a tak ďalej a potom, že ja to vymením. Že budú v stredu proste memky, že čaká čo. Mm. A zrazu kanál úplne inde a ja, aha, OK, tak asi dobré. Mm-hmm. Je to väčšinou o tom, že keď vidíš, že ten človek to video robí akoby čisto z nejakej nezištnosti a je to proste fakt také, že on vidí, že to chcel robiť, tak tí ľudia to majú oveľa radšej, vieš. Mm-hmm. Je to cítiť na tých videách, podľa mňa. Už tam mám 2 týdny s tým podpis a zatím nic, to není možný. Takže tak. Čo sa týka reakcií, tak si s tými tak ako výrazne ako prestal až takej produkcii kvôli tomu, že ti hrozilo zmazanie toho kanálu? Práve že tie reakcie som začal robiť iným štýlom, začal som ich robiť na livestreamoch, mm-hmm. pretože sa mi strašne páči myšlienka toho, že ja poviem nejaký môj názor na vec, čo sa stalo, lebo sa ma na to non-stop ľudia pýtajú. Ja mám v kuse DMs a v kuse komenty a v kuse... Mienkotvorca. No, až všade mám iba, že a čo si myslíš, že sa stalo toto? Tak ja som si povedal, že tu budem robiť na livestreamoch, yeah. že mám rovno aj odozvu od ľudí. Mm-hmm. A proste ten kontent je tým pádom oveľa lepší. Že hneď vidíš z viacerých pohľadov proste v reálnom čase, čo sa vlastne, čo si ľudia myslia o tom, či som nepovedal kravinu. Vedia mi tam hodiť nejaké fakty navyše, že je to úplne skvelé. Mm-hmm. No a potom sa z toho strihajú vlastne videá. Mm-hmm. A tie, tak teraz vyzerajú tak tie moje reakcie, a nie sú to ako také tie oldschoolové, že si sadnem a zapíčujem si 20 minút. A raz pri tom. Máš to. Jaký necyklopedii, jak dlouho vám zabralo udiať tohle, táhle stránka? Nejakú hru ešte. A ježiš, to bolo tiež, ježiš. To mali byť moje posledné videa ináč. Tie komentáry, že mám Call of Duty a keď som do toho nejakých témach. Akože si chcel skončiť? Ale... Jo, to mali byť moje posledné videa. Že ja som si, lebo mne nešiel kanál, ja som 4 roky robil proste videa fakt, že zadarmo a za nič v podstate. Akože to nebola tá motivácia, ja som rád robil tie videa, ale proste videl som, jak chaloši ostatní okolo mňa už majú z toho biznisy a už fičia a ja taký, že aha. Vieš, tak ja že dobre, tak vymyslím si tu na sériu, čo viem robiť aj popri tom, jak maturita bola a tak ďalej, že niečo proste nakecám, vydám to von. A zrazu behom 3 mesiacov som dal 100 000 odberateľov. A ja, aha, tak som si povedal, že aha, tak dnes. Farming? No, trošku som začal farmiť vtedy, presne, no, tam to aj trošku tak išlo dopreč. No, ja som to chcel pripomenúť, ale tie videá už sú nenávratne preč. No, ako ja ich mám uložené na harddisku, ja som si ich všetky zalohoval. Áno, bohužiaľ, YouTube sa rozhodol, že ich tam nechcem, to ma mrzí. Lebo ja by som to tam strašne chcel mať ako také moje zrkadlo. Infinite money glitch, áno. Aký som bol idiot. Ako malo to niečo do seba, neviem, či to hovorím ako z nostalgie, ale akože... Mm. A vybavujem si jeden diel, len ma nevedel vôbec napadnúť, že o čo tam šlo. Bolo tam niečo, že si napil si ho, alebo sa mi to zdá? Alebo nejakého repera? Tam bol na Karla. Na Karla? Na Karla, keď mali so Zajom track Milky Way. To je podľa mňa úplne hrozný track. Doteraz si to myslím, ale odtedy ako... Jo, tak po tomhle se nedím, že jo, ty cajti čapli, ty vole. Akože ich veci sú určite, že lepšie. A mám poslednú správu od Karla, že mi napísal, že som podľa neho zbytočný človek. A akože no beef, len proste. Tak som mu napísal, že možno jedného dňa budeš prekvapený. To je posledná správa, čo máme medzi sebou. Aha, asi dosť nadlho posledná správa. Tak ako no. OK. myslíš si, čo tiež často naznačuješ, že Češi sú viac cringe na internete než Slováci? Minimálne, ani než aj vyslovene cringe, ale sú viacej výpočítaví podľa mňa na internete Češi, akože v rámci social media. Že mne príde, že Česko ako také je taká malá Amerika, že sa tu snažia mať niečo svoje a každý si hrabie to svoje a tak ďalej, že
je tu fejkový Facebook, je tu fejkový Instagram, fejkový Twitch tu povznikal, že všetko proste sa tu snažia robiť a väčšinou dosť shady spôsobom, vieš, lebo v Čechách je oveľa viacej kreatívcov, na ktorých proste vidíš na tom kontente, že to vyslovene hlavne na čísle, vieš. Mm. Že tá komunita práve, ak sme sa bavili, je úplne druhorada, ak vôbec tam je niekde zaradená, vieš. Mm. Že mne príde, že v tých Čechách fakt si chcú ľudia nahrábať svoje a to je ich alfa. Ja si som od Kovyho, bohužiaľ, jo. Áno. A tak časti za to môže asi aj publikum, nie? Lebo vždy je to akcia, reakcia. Akože určite práve, určite áno, hlavne v Čechách viacej ľudí sleduje ten internet oproti na Slovensku. Ja mám fakt, že 50-50, akože fanbase. Že to vidí, na každej sociálnej sieti mám, že 54% Slováci a zbytok sú Češi, vieš. Ale strašne vidno, že tí Češi jednak aktivnejšie sledujú tie sociálne siete a tak ďalej, tak dokážem si predstaviť, že hlavne z toho dôvodu tí kreatívci sú aj tak nastavení, že tak teraz bojujeme o pozornosť, musíme, vieš. Je to smutné vidieť, ale tak čo už. Ale asi si nerozklúčoval, že čím je ten rozdiel hlavný medzi tým publikom českým a slovenským? Nerozumiem tomu, no. Jako nechápem konkrétny dôvod prečo, ale je to tak. Bude točka ešte, ale čiže ja som nemal v plánu dejať točku, ja som chcel dať kuličky. Čo sa týka, keď sa dejú nejaké kauzy, čo si často nejaké reagoval, tak čo je ten správny postup? Lebo ja to akože často to v poslednej dobe hlavne vidím, že niečo sa udeje, 2-3 dní ticho alebo nejakú dobu, potom dáš strašne ospravedlenie na Instagram. Trošku cringe, ale beat to má kekve. A potom po chvíľke odmlčenia zase začneš fungovať a ľudia akoby rýchlo zabudnú, lebo už je tu niekto ďalší. Tak na internete funguje tzv. Pravidlo troch dní, čo som si osvedčil, že pokiaľ ty sa neozveš na internete 3 dní, tak si pre internet zomrel, vieš. Že, no, ľudia radi, ne že radi, ale rýchlo zabúdajú na také celkom podstatné veci, ale zase oni sa nabalujú. Že keď už potom ten človek niečo posere v budúcnosti, tak ešte na ňo vyťahnú tie staré veci určite. Ale ľudia tu inak veľmi, veľmi zabúdajú na také. True. No jak je správne sa k tomu postaviť potom, keď niečo posereš, čo by si tak ako mal by si, akože napríklad teraz vyťahne možno kontroverznú vec, ale tým s tým Sinajom, hej? Že čo sa stalo, tak sa stalo a on podľa mňa ako jediný z mála týchto internetových ľudí to dokázal poňať ako rozumný človek, že fakt sa ospravedlnil, dal tam proste poriadny statement, neboli tam omáčky, ospravedlňovačky, proste povedal, že som to posral, idem na to makať, čauko, hej? A to je podľa mňa najlepší prístup, čo môžeš mať, aj keď to bola strašná kauza. Ale proste najlepšie to poňal, podľa mňa. No. Tak by si, to by si mal brať príklady, akože viacerí ľudia, no, bohužiaľ. A nelen, že natrevi sa trošku. To dosť prepálilo, no. Natrevi sa to, no. Fú. To je taká tariovica teraz, by som povedal. Si to už ale tak tari krát 1000 asi. No. To si, akože keby to spraví nejaký slovenský interpret, tak si neviem predstaviť. Fú, že... ty kokos. Ne? To je unreal úplne. A ja, otázka času, čo? No. Ako často sa tie veci dostávajú sem? Ale... O 2 roky tak, vieš, vždycky tu meška z tej Ameriky, 2-3 roky sem, tak možno o 2-3 roky sa tam niekto... Ne, dobre. Kat. A to už si zase nahrávaš na ďalšiu otázku, no. A to je cancel culture. Oh, kámo, hell yeah. Obľúbená téma. A neviem vlastne, kde začal, lebo toľko teraz ako ľudí, čo toto schytalo, či napríklad, čo bolo pre mňa také, ako, čo si tak dosť pamätám, je Rowling, čo napísala Harryho Pottera. Ježiš, to je super osoba. Že ale aj dala jedno vyjadrenie a potom všetci dali ruky preč, že zmazali ju zo všetkých tých nových vecí a tak. Ale Rowlingová je strašný príklad na toto, lebo ja mám fakt vyslovene pocit, že ako sorry, ale začal je asi, ale neviem. Myslíš? Z peňazí, alebo ja neviem, fakt, lebo ona robí aj tie statementy, či už po Twitteri a celkovo, že ona keby sa nudí doma a musí si povedať, že budem kontroverzná aspoň trošku. Ja neviem, nechápem vôbec motiváciu toho, čo ona robí. Absolútne. Tak ja neviem, ona tam dala to jedno tvrdenie, že vlastne menštruovať môžu iba ženy. Tým to nejak ako začalo. Okay. Vlastne Twitch. OK, Twitch. I don't agree with these statements. I'm just watching videos, OK? I'm just watching videos, OK, Twitch? For legal reasons. I don't know. YouTube, the same, OK? I don't know. I don't agree. I'm just listening to these statements, OK? Not an opinion, just a statement, OK? I don't agree. OK, I'm just watching. Takže si povieš, ako tak OK, jej názor. OK. Ale je to hodné vlastne toho všetkého, čo nasleduje potom? Roblox. Ja mám fakt pocit, že ona to robila na schvál, aby sa riešila. Lebo ona to robila... Safe, čedurí, nič sa mi nemôže stáť, pohodička. V minulosti, že ja neviem, keď proste začala hrotiť v nových knižkách Harry Pottera, že zrazu Dumbledore je gay, len preto, aby tam bola tá agenda, že je gay, vieš. A že na schvál robí také kontroverznejšie veci, statementy, a je úplne jedno backlash, len aby sa proste riešila. Mám taký pocit z nej aspoň, vieš.
No neviem, no tak ako ľudia na internete sú citliví, to si začínam aj všímať u seba, že proste hoci akú kravinu poviem, tak ľudia to berú 300-krát proste vážnejšie. Ako a hlavne to vytrvá aj z kontextu často. A veľakrát, lebo mne teraz príde, že ľudia na internete sú nastavení na to, že keď nájdu seba menšiu chybičku, tak oni sú radi, že sú tí, čo ju našli. Kámo, ja si říkám, jako, že všude, na Instagramu, na Facebooku a tak, sú třeba citlivější krát 5, jo, ale potom jdeš na Twitter a tam je to třeba krát 100. Kámo, Twitter, to je extrém tady v tom. Fakt lidi na Twitteru, ty to je prostě, tam nesmíš říct věc, jako, ani ironicky prostě nesmíš říct nic. A musí ho zveličiť, veš? A že keby niečo, tak ja som našiel, že on v 2012 povedal hento, vieš, no to dobre. To je asi tým, že ten internet im dáva moc za ten názor, že presne môžu prezentovať. Tak, presne tak. Lebo napríklad aj teraz ten Will Smith, že sa každému ospravedlňuje, vystúpil z tej akadémie, že už nemôže hlasovať o filmoch, takže vlastne či je toto cesta, že aj keď treba z niečo nejak ako preženieš, že proste nemusel dať tú facku trebárs, mohol mu proste odpovedať jokom, hej. Tak vlastne, či to nie je cesta k väčšej cenzúre, vieš, to jak sa vlastne stiahneš potom ešte. To je otázka. Tak ono záleží, akože v tom prípade, dajme toho Willa Smitha, ja si myslím, že to je prepisknuté, nech by to urobil kdokoľvek. A ne teraz ako odosobním sa od toho, že to bol Will Smith, že proste odpovedať joke násilím je proste kravina v hociakom kontexte, hej. Čiže ono tá cancel culture, ako keby to gro nemá zle, hej. Že povedzme, že niekto fakt niečo preženie a sa to tak ututle a ľudia to vyťahnú, to ako není úplne najhoršie, pretože mal by ten človek, čo niečo posral, vedieť, že to urobil a že ľudia o tom vedia, proste, aby si na to dával pozor. Ale zase, no, prehanať to, že dobro, mad z toho vznikne nejaká cenzúra, to sa isto stať môže, ale zatiaľ ako nemyslím si, že by sa k tomu nejak schylovalo. Lebo akože v konečnom dôsledku dopadlo to tak, že Will Smith svoju prehnanú reakciu sa za ňou ospravedlnil, akože podľa mňa adekvátne, veš? Že to nebolo také, že bol vyšikanovaný do toho. Ja som touhle dobou byl ve vlaku do Hradce. By sa musel ospravedlniť. Podľa mňa to bolo prehnané celkovo. Ale tak napríklad, ty to hovoríš z pozície, že ako nejak funguješ, ale keby ti si o ten channel svoj prišiel a zároveň ešte do toho, že sa im zrušili dislajky na YouTube a tak, že vlastne sa to dosť asi tlačí, takže vlastne rozmýšľal by si rovnako? Lebo by ťa v podstate ako snažili ako vymazať. Ja som si říkal reálne. Ja som fakt jako zase s těma dislajkama, jo. Teď ten týpek, co tady minule měl ty keci, ten už má bán, jo. Ten už sem nepřijde se s váma hádat, jo, nebojte. Ale jaký byl jako smysl, že oni, že bylo to nějak obhajovaný tím, nebo tak jsem to jako chápal, že jako dali pryč dislajky kvůli tomu, že jakože to šikanovalo ty lidi v podstatě, nebo jak to říct, že jo, jako kvůli mental health, nebo tak jsem to nějak chápal. Ale ty když dáš dislike na to video, tak sice cool, nevidí to ostatní, ale ten člověk, který ten dislike dostane, tak to stejně vidí, tak čemu to pomůže? Já tomu pořád nějak jako nerozumím, jaký byl ten význam toho. Nevím, I don't get it. To bylo jak žlud naboural do svodidel. Ne, to nebylo, to bylo ještě předtím, to bylo ještě někdy s Entropikem, když jsme byli. To bylo snad o rok dřív, možná dřív ještě. Z toho digitálního priestoru, že mohl by si začat znovu a nějak to nafarmit znovu, ale možno. Stáhnete si plugin a uvidíte ostatní lidi, co ten plugin mají ty dislajky. Já ho mám, ten plugin, já to vidím, ale já říkám, že jako nechápu to, že jo. Lidi pak nedají dislike, když je nevidí. Ty vole, tak to jako já jako, hele jo, já málo kdy jsem dal dislike, nebo like, já jako dávám like, když se mi něco fakt líbí a dislike, když se mi něco jako fakt hodně nelíbí, jo. Ale to je fakt, že já dám jako dislike za jednou, ty vole, za měsíc třeba, jako. Jo, já reálně si nepamatuju, kdy jsem naposledy dal dislike někde na YouTube. Na YouTube prývat, no tam jsem ho dal. Ale jinak fakt si nepamatuju prostě, ty vole, kam se dal dislike, jo. Takže já většinu videí se prostě podívám a cool, nebo spíš jako takhle, že jo, cool. A jako málo kdy dám like jen tak, jo, jako to jako fakt musí to být jako extrém, buď hodně líbí, nebo hodně nelíbí. OK, cool. Už by to bylo až tak vysoké, to záleží. Tak já to, já jsem dost v těchto věcech diablov advokát, veš, že já to vidím hlavně z pohledu té platformy, že proč to urobila, veš, že já to chápem, jakože, že YouTube je teraz oveľa viacej komerčná platforma, je to oveľa viacej brand-friendly platforma a keď niekto v minulosti robil proste nie moc brand-friendly záležitosti, tak dostaje teraz akože po prstoch, ale hej, no, máš pravdu, že asi by som bol oveľa viacej kyslejší, keby mi to fakt zmazali. Ale zase ako... No iste. No iste. Všude je. Všude je. Vždycky. Chápem, prečo by to urobili. Všude. Ale no. Duklo plus. Nie, tak Duklo plus by tiež zmazali tým pádom.
To máš nejak prepojené, že by to išlo no, automaticky? No, ty keď dostaneš community strike, tak ty končíš na platforme ako osoba, nie ako kanál. Takto. Takže ty aj keby prídeš znovu s rovnakým menom? Musel by mi niekto iný založiť kanál, aby som tam musel byť napísaný iba ako herec. Aha. Tak to má napríklad Keemstar. Aha. Drama Alert nevlastní Keemstar, on už dávno dostal bany na YouTube niekoľko, a Drama Alert vlastní niekto iný. To aj neviem. Bože, bol by som dosť kyslý, keby mi to fakt zmazali. Ale asi by som sa nejako vynašiel a išiel znova. Akože to je... To není úplne, že cenzúra toho, že... No, mne napadá ešte niekto iný než Keemstar, že jo. Shodou okolností je z Česka i. Ja som povedal niečo, s čím nesúhlasí platforma a som zmazaný. Ja som to, čo som povedal, na tej platforme povedal veľmi nekorektným spôsobom a preto som bol zmazaný, chápeš? Ja môžem povedať o niekom, že je kreten, idiot, dement. Alebo povedať, že podľa mňa si celkom hlúpy, mohol by si sa ukludniť. Chápeš niečo? Vieš, čo myslím? Chápem, no ale ako zase ty to hovoríš tak ako humorne, takže to už ako... Áno, ale v minulosti som to moc humorne nebral, vieš, to je to, že ja som vyslovene zobral decko, povedal, že je idiot a proste čau, vieš, a to ako ja si myslím, že si som si zaslúžil poproste, to je zase niečo iné. To je niečo v štýle, že nemáš drahé oblečenie. No presne. Takže áno. Vieš, že ja by som chápal, prečo ja by som dostal ten ban, hej, tak nebral by som takú cenzúru, bral by som to skôr, že ty si fakt dement, kamo. Okay. No. Myslíš si, že ten Matrix je reálny v rámci toho alter ega nášho, treba na Instagrame alebo takto v digitálnom svete? Že síce to, ako metaforicky, keď si to iba prevedeme ten Matrix, že síce reálne fyzicky nesedíš a nedávajú ti ako kábel za hlavu, ale že vlastne už žiješ nejaký ten Matrix asi, ne? Dá sa to tak ako... Virtuálny život všetci máme. Máme v podstate alternatívny druhý život. Tak to myslím presne, že asi je to už reálne docela, yes, ne? Ja si myslím tiež, že je to tak. Ja mám to veľmi prepojené s tým, že je to v podstate moja práca, vieš? Čiže mne sa ako zlievajú celkom tie dva svety, ale hej, no, žijeme. Každý máme v podstate na internete druhú osobu, ktorú tam feedíš ľuďom. Tú perfektnú väčšinou, vieš? Tú najmudrejšiu, tú, čo má najlepší vkus na hudbu. Chápeš, čo myslím? Jasné. No, dobre, tak si to užíme. Lebo chcel som pri tom trošku ostať. Ty si teraz na rekaste s Vladom, si to riešil trošku, NFT, Metaverse a tieto veci. Áno. A toto ma docela ako zaujíma, že vlastne ty si to tam ako čiastočne obahoval tým, že keď má niekto social anxiety, takže mu to môže pomôcť, ale zároveň akože má to aj nejaké rizika. Má, no, tak všetko, chápeš, ale ako je to práve tým, jak sme naučení tými filmami, že byť v tom digitálnom je to zlé, tam budeme všetci delusional, ale bude to stále voľba, chápeš, že keď niekto tam chce byť viacej, tak tam bude viacej, no bohužiaľ, akože... No. Čo tak hovoríš, stane sa napríklad, neviem, že digitálne euro napríklad, že budeš Ja si myslím, že to, jak fungujú v podstate akože cryptocurrencies, ja si myslím, že takým niečím sa stanú aj normálne meny, čo sú teraz, vieš, v podstate. Lebo je to populárne, evidentne to ľudia majú radi a začne v podstate okolo toho boom aj v normálnych menách, že tak tu bude decentralizovaná verzia eura, bude možno trošku drahšia ako klasické euro, ale môžete si ju dať, keď chce, vieš. To si myslím, že sa stane. A bude úplne normálne si kupovať obrázky v metaverze a môžeš si urobiť mikinu od Balenciagy za 3 etere a neviem, vieš, že proste to bude normálne, chápeš. A metaverse kedy stane, tak ako reálne, reálnym, ako tak viac? Tak on už v podstate svojím spôsobom funguje, ale tak akože tak globálne úplne, že to záleží, kedy budú dostupnejšie tie... A ten podcast s Danem na ten budú kúkať zítra. Lebo celkovo tá technológia, čo si môžeš do obývačky kúpiť a fungovať. Lebo teraz napríklad poriadny VR headset, dajme tomu ten Quest 2, tak stojí 5 kg, hej? A na každý chce dávať 5 kg do... okuliary, vieš. No musí byť niečo, čo v podstate dostaneš ako taký Čo ti je, Jano? Á, vy slováčici vyrábate, ty vole. Paliče, keď si kúpiš setup box, hej, a k tomu dostaneš okuliarky, tak v tej dobe, keď sa toto bude diať, tak si myslím, že to bude tak 5-10 rokov a každý budete mať doma VR-ko a budeme sa stretávať v bare metaverze. Nemocný som. OK, takže pozri vás na drink, hej? No jasné, kľudne. NFT drink. Jasné, s tatranským čajom kolabo. OK, díky. Ešte jedna vec k tomu internetu. Skúšal si niekedy dark web? Skúšal a bojím sa toho strašne, lebo to je úplne creepy. Celkovo už iba keď zapneš ten prehliadač, ten Onion. Tor, no. Tak... Onion sú odkazy? No akože ten niečo, no áno, máš pravdu, som tam nebol mŕte dlho a to je proste, fakt ty to iba dvojklikneš na tú kravinu a už sa cítiš, že robíš niečo ilegálne a to je úplne hrozný pocit. Ale zase nemôžu si ľudia miliť deep web a dark web. Jasné. Lebo deep web je v podstate aj tvoje bankovníctvo, hej? Jasné, to všetko deep skryté web, za heslom. Presne tak, všetko čo nedokáže prehľadať, čo ukázať je deep web a dark web už je to peklo, kde máš to deep web to sú aj v podstate tvoje skryté videá. Áno, to je normálne, že moje YouTube analytics je deep web. Proste ja mám tam prístup, možno ešte Roman a ešte Vidadu a to je všetko. Proste to je deep web, to je zaheslované, tam sa nedostaneš cez Google. Ale no, ten dark web to je akože veľké peklo. Nestačilo potom si už iba hrať Welcome to the game a úplne, že tam
tam to končí. Myslíš, že verejnosť o tom vie, lebo ja mám pocit, že moc nie. Práve, že ja si myslím, že už teraz ľudia, čo akože sú... Díky Adamovi Jichovi už o tom vědějí teďka. Do té doby bych řekl, že se to neřešilo, ale jako, že Adam to vykopnul v Česku docela. Že lidi to většinou znají kvůli němu teda. Gramotní na nete vedia, čo je dark web, hej, lebo je o tom kopa videí, kopa článkov, bolo to aj dosť virálne istý čas, tieto dark web exploration, či už videa, streamy a tak ďalej, že ja si myslím, že už dneska vedia ľudia, čo to ako tak znamená, že si môžeš cez krypto objednať niekoho, kto ti zabije for fun, haha, no, myslím, že... Jasné, ale sú to... Ahojky, Honziku, hi, Zetel. Majú rôzne nejaké tajné, nejaké spisy, takže čo si myslíš, že je ten ako... Lebo často teraz je aj doba ako informačnej vojny a týchto vecí, že vlastne môže byť častokrát, že to je kvôli tomu, že tá pravda je práve skrytá tam napríklad, na tom dark webe? Alebo úplne máš ten pocit? Či je to dark proste web, shady? Nie, dark web je podobne shady ako normálny internet, si myslím, vieš, že... Ja neviem, či tým, že budeš surfať po dark webe, sa dozvieš niečo akože navyše. Dozvieš sa možno nejaké akože veľmi skryté veci, ale že by to nejako ti rozšírilo obzor toho, čo sa deje vonku, to si nemyslím akože. Ten dark web je... Ja ani neviem, prečo existuje, mohli by ho vypnúť. Neviem. Keď chcete kúkať, ako sa ľudia vrátili medzi sebou za 3 bitcoiny, tak akože asi si to neviem. Ne, prestaň, kat. Žltý dolaristý. Ježišmare, červený. No. Dobre, druhá rubrika, Duklok v číslech, takzvané, hej? Takže 5 číselných otázok typu lahúdky, možno čiastočne. OK. takže uvidíme, ale ako není to vlastná tak ako... Vlastná medicína. Není to tak úplne drsné asi. Dobre, koľko ľudí sa v priemere aktuálne díva na tvoje Instagramové stories? Kolik má Dušan na Instagramu? Ja bych si tipnul nieco. Ja si chci tipnúť, kolik má? Třeba 400 tisíc má? 410. Typu 240? Na Instagramu? Ne, 410 má na Instagramu. Tak chat schválně, kolik typujete, že má lidi na story? 100 tisíc, 170 tisíc, 122 tisíc, 150 tisíc, 120, 100k, 96, 75, 5 lidí, 211 tisíc. Já typuju 60, možná 65, to bych typnul já. A ja neviem, aký má engagement vysoký, ale typnul bych, že bude mít 60 tisíc. Mám to pozrieť, alebo... Ja neviem, môžem pozrieť. Môžeš, kľudne, jasné. Pozriem, že koľko tam je, ale viem, že... Čiže ako storička, že ideš do Prahy, nie? Áno. Takže môžeš dať trvať 100. Dobre, akože je to vždycky, keď si tak ako očkom pozriem, lebo ja to akože nejak extra nesledujem, tak medzi 140, 80 až 140 tisíc tam je na tých storkách väčšinou. Ja mám engagement fakt skvelý, ja som z toho úplne mimo, že prečo preboha. Tak to je hodne, ty vole. To je hodne. Má sa skoro stejne jak ten, ne? Jak Jirka Král, a ten má vole skoro milión na Instagramu. Tak to je hodne. Kolik mám ja? Ja mám okolo 9-10 tisíc. Ja mám skoro 50% followerů, jakoby. Což je taky hodne na Instagramu. Na to, kolik mě sleduje lidí na Instagramu, tak já mám hodně vysoký engagement, no. Protože když se vezme, že jsou lidi, kteří mají 100 000 followerů a mají třeba 1000 lajků na fotce, tak já s 22 mám třeba 7, že jo. 6, 7, 8 mám nějak. Dobre, dám, že včera, hej. Je to fenku, promiň, tak fenku. No, tak teraz zrovna bylo také, že to mám 70 000 na tom, že jdem do Prahy, no. Stále do... Škoda, ty člověka, co by sleduješ, nebo nemáš ani follow? Já tady z toho moc jako nechápu ten mindset lidí, co jakoby dávají followy někomu jenom kvůli tomu, že to jsou známí lidi třeba, jo? Že jakoby já fakt sleduju jenom lidi, který mě jako fakt zajímají. Jo, já prostě nesleduju nikoho jiného. Jo, že já se fakt snažím co nejméně lidí sledovat, fakt jako mám, teďka mám přímo daný, že prostě nechci sledovat víc jak 40 lidí a prostě fakt jsem schopný jenom kvůli tomu, že tam někoho si budu chtít přidat, tak si někoho prostě odeberu. Jo, že prostě fakt chci mít nějaký ten maximální, jak bych to řekl, maximální množství informací, které se na mě prostě denně hrne, jo, třeba. A prostě nechápu, proč lidi sledujou 5000 lidí, jo, třeba, to prostě... Dobre, ale... Hej, akože pohode, ale keď dám obed, ja nechápem, čo mám ľudia s jedlom a tam mám, že 130 tisíc a ja kúkam, aha. Dobre, tak obedy vám budem dávať, ja neviem, jedlo. Ja chcem stále pozerať na story, no ale proč sa budeš kúkať stále na story lidí, ktorí ťa vôbec nezajímajú? Víš co, ja som dřív, před 3 rokama, 4 rokama, tak som sledoval na mým starým účtu přes 1000 lidí. Přes 1000 lidí jsem sledoval a prostě scrolloval jsem to, všechny ty profily, storíčka. Sledoval jsem i lidi, který nemám rád, sledoval jsem lidi, kteří mě vůbec nezajímali, kteří mě srali. Obhajoval jsem si to stylem, že
ty lidi sice nemám rád, ale směju se nad tím, jak jsou ty lidi debilní nebo něco takového, ale reálně mi to náladu úplně zbytečně prostě, jo, a jako většina těch lidí mě vůbec nezajímala prostě, jo, a já stejnou mentalitu můžeš aplikovat i na TikTok? No, ryťo, ale já to dělám s TikTokem úplně stejně třeba. Já na TikToku fakt dávám hodně pečlivě follow těm věcem, jako samozřejmě, že na TikToku si ti objeví věci, který ti vybírá ten algoritmus a prostě když se mi nelíbí, tak si tam nastavím, že to nechci vidět, že jo. Fakt, že jako jsem... Snažím se jako být hodně pečlivý tady v tom, jo, a já jsem i nedávno si vymazával lidi na Twitchi, který prostě fakt mě nezajímají, který mě serou, na který se nechci koukat, tak jsem prostě těm lidem zrušil follow, jo, a to neznamená, že mě serou všichni, ale prostě lidi, na který se nekoukám, nezajímají mě, nebaví mě ty streamy, nechci vědět, co se tam děje, nevím, jak to mám říct, jo, tak prostě jsem se je odebral. Takže prostě fakt teďka sleduju jenom lidi, co mě zajímají, nebo... u kterých chci jako mít aspoň přehled, co se děje, nebo jak to říct. Musíš chápat, že některý lidi berou Instagram jako informační kanál a sledují ty lidi jenom proto, že chtějí vědět všechno, co se děje na scéně? Jo, ale to dělám i já. Jo, já taky, jakoby, hele, takhle, jak to říct, jo? Včera zrovna jsem tady tu větu říkal, když jsme mluvili se Senžem na Discordu, jo? Je rozdíl mezi sledovat a sledovat, jo? Já sleduju, jakože followuju lidi, kteří mě opravdu zajímají. Jo, který mě opravdu se zajímají, o kterých chci vědět, co se děje, o který mě jejich život zajímá, co jsou moji, já nevím, kamarádi, cokoliv a tak dále. A pak jsou lidi, o kterých já vím přesně, co dělají, vím, co dělají, vím, co streamují, vím, bla, ale ty lidi fakt nesleduju. Jo, a fakt se na to koukám jenom, když jako něco chci vědět. Jo, já jako za sebe bych řekl, že zrovna jakoby... jak to říct, v rozmezí tý Twitch scény, tak bych řekl, že mám docela jako dobrý přehled, jo? Možná teoreticky tomu nahrává i to, jakoby mám otevřených přes 120 chatů najednou. Možná, jo? Možná, že všechny tady ty chaty, který tady mám teďka otevřený a ve kterých vím, co se děje, možná, že tomu něco nahrává, jo? Možná. Jakoby ty informace, jo? On by to přesně říkal Melichar, jo? On mi to teda neříkal takhle, ale takhle si to spíš interpretuju nějak já, jo. Ty informace jsou taková jako dost dvojsečná zbraň, jo. Já je sice hrozně hezký, jo. Já vím, že tady se na mě, tady se o mě zmíní někdo, jo. Tady se o mě zmíní tady v tom chatu. A já to vím a já tam za dvě vteřiny jsem, jo. Já prostě cink, otevřu a vidím stream, jo. A přesně v ten moment nějaký random streamer, kterýho já tam mám prostě otevřený tu kartu, který má prostě zrovna 10 diváků, tak prostě v ten moment, co on o mě začne mluvit, tak já se tam spawnu, že jo? Jo? A prostě jako je hrozně hezký, jo, že já jako mám ten přehled. Na druhou stranu ten problém je, že já mám ten přehled, protože já vím o všech těch špatných věcech, co o mě ty lidi říkají, vím všechny tady ty věci a jakoby, jako je nějaká nemoc, ne? Ale já to nemám jako jenom kvůli tomu, já to mám zároveň kvůli tomu, že já si prostě random občas proklikávám ty chaty, že jakoby já sleduju, co se děje. Já se fakt se snažím jako mít přehled o každých sračkách, jo? Fakt jako snažím se prostě sledovat každou jo, že prostě koukám, já nevím, Instagram, že jo, YouTube, jako by snažím se mít přehled tady v tom, no. Nemrdím z toho někdy. No, hele, teďka už ani ne, upřímně, jo. Teď už docela bych řekl, že jako jsem v pohodě s tím, jo, což jako jo, clueless, cope, jo, kap, teď mi to nevěříte, ale jako teď bych řekl, že docela v tenhle moment jsem s tím docela v cajku, jo. Ale byl hodně špatný nápad udělat tím spíš, že já jsem to přímo říkal, jo, že já třeba docela rozumím Detainovi v tom, že on jako, že všichni říkají, že si ty věci bere osobně, nebo tak, že jako se o to moc dotklo, nebo co se řešilo s Checkloudem a tak. Tak já to mám dost podobně, jo, já jsem se taky bral jako hrozně moc věcí osobně, nebo jako nějaký osobní útok na mě, že jako jsem se snažil všem zalíbit, blablabla a tak. A jakoby tím, že já jsem si tady z ty všechny karty dal do toho Četerína, už na začátku, jo, že prostě už od začátku, přesně jak to píše Dave, jo, už od začátku, kde já jsem jako s tím ale jako dost ještě, jak to mám říct, nevoťukanej, jo, nebo jak se tomu říká, víš, jak se to říká ve škole, že votrkanej, jo, nevotrkanej, to je to slovo. Tak jakoby na začátku jsem to bral hrozně špatně, jo, první třeba, nevím, 3-4 měsíce v moment, co jsem viděl v osobě nějakou zprávu, ty
Ja som to bral hrozne zle. Jo, hrozne zle som to bral, hrozne špatne som to nes. A jakoby možná to, že jako, že som si to takhle odsral hnedka na začátku, že som proste chtěl vědět, kdo o mě kde mluví hnedka od začátku, tak jako teď už jsem v pohodě třeba, jo? Teď už jsem v pohodě, jo? To je stejný, jo? V moment, co sem přijde člověk a napíše, ahoj, proč tady mám peru, mám za to, že jsem sem nikdy nic nepsal, tak vy v ten moment už víte, za co tady má ten člověk permu a proč tu permu dostal. Jo, jakoby stejně jako ten člověk minulej týden, jo? Prostě to je... Jo, ale Melichar mě říkal, že jsem... No, v podstatě on jako mi to vysvětlil dost rozumně, ale já si prostě nedám říct, no. Jako udělal jsem jeden jediný krok, jako, že jsem si odebral chaty některých slovenských streamerů, což zní jako, což teď zní zase jako, že se snažím cíleně volit Slováky, ale prostě já přísám, že to tak není. Jo, prostě jsem odebral některý slovenský streamery, protože, kámo, za rok každá jedna zmínka mýho jména mě skupila den, prostě. Fakt nebyl jediná jedna prostě, jo, jediná jedna za rok, co bych si řekl, ty vole, tam se chci účastnit té konverzace, jo, takže prostě... Jo, to je jako přesně o čem mluví Marty, jo, minule, jak tady se spawnuli ty NPCčka slovenský random, jo, prostě to je, Myško tě baví, já mám Myška rád, já jsem měl Myška, no, vždycky ne, jakoby předtím jsem byl hodně ovlivněný Cloudem, ale předtím jsem neměl rád ani Kondeho kvůli Cloudovi, jo, takže, jakoby to jsou prostě, byl jsem ovlivněný. Redy, toho neznám, to vůbec, to neznám, nevím, jestli, nemám ani, nikdy jsem ani neměl jeho chat, takže nevím, jo, ale já s Myškem vycházím úplně fajn, jo, ale říkám, jako kvůli, nebo věřím tomu, že vycházím fajn. Jako s Myškem zrovna to vůbec, to úplně v pohodě. No, takže teď jsem se dostal do nějakého víc deep tématu, co jsem ani nechtěl. Ale chtěl jsem říct, že jenom doporučuji fakt jako i přesto, že chcete scrollovat storíčkama a jste závisí na těch sociálních sítích, fakt doporučuji ne jako dát unfollow všem nebo polovině, ale prostě těm lidem, který, protože já jsem fakt, když jsem proskroloval těch 1000 lidí, tak já jsem prostě zrušil follow i spolužákům prostě, protože jsem si řekl, fajn, s tímhle člověkem chodím do školy, ale mě vůbec nezajímá jeho život, jako jo. Ono to zní hrozně hnusně, ale ty vole, jako prostě některý ty lidi tě prostě serou. Některý ty lidi tě prostě serou, jo. Ty serou ti jak nějaký celebrity, serou ti jak nějaký tvojí kámoši, jak spolužáci, jak kámoši tvojich kámošů, jo. Prostě já fakt jako jsem hodně pečlivý na to, koho teďka sleduju, jo. Jak na TikToku, tak na Twitchi. Na YouTube jsem to potom, co jsem začal streamovat, tak jsem si to ale do té doby jsem byl hodně vybíravý, jako s odběrama. Ale na Instagramu já sleduju na tom hlavním účtu sleduju ty vole 39 lidí a na druhým, na tom soukromým, tak sleduju 50 a z toho 30 třeba lidí jsou lidi tady z chatu, jako je, já nevím, Toka, Senju, Kočičák, Light, Anet, já nevím, tady takovýhle lidi a zbylejch 20 jsou prostě jako IRL friends moji, jo? A to je 20 lidí. 20 lidí jako IRL, jo? Prostě nepotřeš sledovat 1000 lidí, víš co? Hodně lidí řekne, že jako on chce vědět ty informace a že ho baví scrollovat a tak dále, ale nebo že právě, že se to obhajuje stylem, že jako to sleduje, protože ho baví ten bizar. Ne, nebaví tě ten bizar. No, dobře, i když se tomu v ten moment zasměješ, tak prostě za 2 týdny si na to vzpomeneš v nějaký konverzaci, kdy si řekneš, ty to je takovej debil ten člověk, já z toho mám úplně nervy. Nesmíte si to obhajovat stylem, že jako to sledujete pro tu prdel, prostě ty lidi, který vás serou, prostě dejte pryč, prostě smažte ze života, vole, prostě nejlepší věc, co můžete udělat, fakt že jo. Imho, jak budeš na Twitchi, budeš starší, tak to budeš mít já už to teďka mám docela jo, mně se... Jako teď přemýšlím, jako kdy mě něco jako takhle rozhodilo z toho. No ten to se dělo u toho resta v chatu, mě hodně jako překvapilo, jo, za to nemůže rest prostě, jo, to je prostě pár lidí, který tě tam jako víceméně kvůli ničemu, ale ty vole, nevím, teďka jestli se, to bylo jako extrém, no, to nebyla věc, co se stávala jako běžně. No, prosím, Patriku, tohle, ty vole, to je... Ty vole, no, to mě úplně vypadlo tady, to se vymazal, vytěsnil jsem to z hlavy tady, z tu informaci, jo, takže
nepamatuju si teďka, že by se mi to stalo. Já už to teďka moc neřeším upřímně. Už teďka jako mě to prostě nerozhází nervy. Jako co mě rozhodí nervy, je v moment, co to napíše někdo z lidí, co je tady, jo, který si pamatuju, který znám. To je jako, to nesu blbě zrovna, jo, ale jako random lidi už mě nezajímají teďka. To začalo v podstatě, nie? Ale áno, akože reálne, že asi hej, že tá šablona nezomiera nikdy. Hej. Okay. Skúsi tipnúť, koľko máš dokopy views na YouTube, na tom hlavnom? A po zmazaní? Třeba 400 miliónov. Nie, alebo bez zmazania. Tak teraz, čo ja vidím ja ako public, tak to bude asi po zmazaní, 140, 160 mega? 139. No. Bolo tam skoro 200. Okay. Musel som to všetko zmazať. A ty si to musel vyslovene, že zmazať. Samozrejme. Ne, že súkromné, ale niektoré zmazať. Sú súkromné a niektoré išli úplne. A keď je to súkromné, tak sa ti to neráta do toho views, že? To znamená, dá preč videnia. Jasné. Uh-huh. OK. Koľko a za čo najzbytočnejšie vyhodené prachy? Ja práve, že si každý jeden nákup, čo robím, ospravedlním aspoň tým, že z toho bude aspoň storka alebo niečo, vieš, že... Do it for the content. No presne, že ja si vždycky hovorím, že kúpim to, nekúpim to a bude z toho content aspoň, vieš, niečo, že ja nerobím akože vyslovene, že by som vyhadzoval peniaze za niečo. Tak neviem ti povedať, že za čo vyhadzujem zbytočné peniaze. Možno za skiny do hier. To je úplne, že zbytočné a furt to robím, ja neviem, proste to je také moje. Tak si najdrahší skin? Vieš čo, no teraz už ho nemám, ale ja som sa živil Counter-Strike skinmi, vieš? A tam som mal nejaké akože aj 800 eurové nožíky a takéto kraviny a úplne som to predal všetko a kúpil som si za to Peugeot, to si pamätám. Myslím si, že Metaverse máš veľkú budúcnosť. Je, to bude moje. Ja budem mať ten obchod, kde si to chodíš kúpovať. Vexlag, vieš? NFT Vexlag, OK. Najväčšia výplata čisto z YouTube money. To už je taká trošku láhutkujú otázka. Keby som bol... Tak Dušan už teďka není jako Gogo, že jo? Jakoby Gogo měl ten pík dřív, protože teď se na to vyjel. Takže teďka by tam Dušan mohl dropnout už nějaký relevantní číslo, to by mě zajímalo, kolik by to mohlo být. PR trénovaný, tak ti poviem, že typni a ja ti poviem, či to bolo viac alebo menej. Skús. Ďakujem. Jak som ti to otočil, že? Si mal. Tak určite to boli nejaké Vianoce. No hej, okolo toho obdobia. Black Friday je taký, že veľmi silná vec. Tak dajme tomu, že... Počkaj, teraz myslím ako, že... Iba čisto YouTube. Jasné, ale z obidvoch channelov, alebo... Tak dajme iba z hlavného. Tak neviem, 15K? Si dobré, nepoviem ti ani viac, ani menej, si veľmi dobré. To som říkal, ne, u toho Goga. Neříkal som nieco takovýho? 10-15? Nieco takového som říkal, myslím, ne? U nej si říkal, že to je málo. Fakt? Už to mám bordel, nebo si to nepamatuju. OK. Bolo aj také, no. 15 je málo, počkej, kolik to je? To je přes 400 tisíc, ne? 375. To bych řekl, že jako... To bych asi tipnul, no, nieco takového. 270 bych je výšku. Kolik je euro, ty vole? Dobre. Teraz do toho YouTube strašne natlačili peniaze pre tou infláciou, čo sa v podstate takto, že... Jak som ja vlastne mi skončil... Ekonomická ten... škola! Příští týden video svojita sem. Na 24 hodin sme si pronajali směnárnu v Praze, ty p***o. Něco takovýho, poď, Bige. Zrastla CPM, takže monetizácia, vieš, že... Fakt, keby si za milión views si mal povedzme okolo 800 až 1000 eur, hej? A teraz je to proste o dosť viacej, chápeš? Ja to nechápem. A pritom mám veľa videí žltých. A výplata není až taká strašná, tak až dobre. Takže keď je kríza v reálnom svete, tak na YouTube je to lepšie? Ja neviem, tak asi no. Ľudia sú aj viacej doma v podstate teraz, tak viac kúkajú, neviem. Nevedia už používať toľko adblock, neviem. OK. Posledná finančná otázka. Koľko bytov by som si vedel kúpiť z Ale Čau merču? Odkedy začal? Možno aj ulicu niekde nadýchodil, neviem, zradujem. Jasné. Urobím si youtuberskú ulicu. Neviem, tak záleží kde, no. Neviem, daj, že Dubravka, dajme to. Fú, no tak tam, neviem, tam by si mal možno tak dva dvojizbaky, neviem. Tak to už je dlho hlavne, vieš, ten merch má už 4 roky a ten prvotný boom bol neskutočný, to som kúkal jak dement, že došiel za mnou Tibor, že no tu mi spravil za toto faktúru a ja ko... Jak? No, tak instantne som si musel založiť SROčku. Zo živnosti na SROčku behom týždňa. No, neviem kámo. No, tak... Daj tento prvý pík, aký bol, iba tak rozmedzie. Čo mám si zase tipovať? Ja si práve, že neviem tipnúť moc, lebo mne sa tam už tak zliali tie príjmy, že tam je to také, že neviem, koľko bolo konkrétne iba z merču. No a povedzme, že vedel by si v Dubravke mať také dva staré dvojizbáky, neviem. Okay. Prečo by si si teda toho Tariho už nepozval? Ty si zmenoval, že už vlastne, jak to vyšlo, že už asi vlastne ani nechceš. My sme sa aj dohadovali, my sme si písali, aj sme už boli ready, že pred Vianocami, nejak minulý rok,
že sme chceli urobiť ten podcast, ale prišla ďalšia vlna covidu a zavreli sa hranice a všetko možné. Tak sme to nejako katli a už sme sa k tomu nevrátili. Ale zase ja nemám ten podcast taký, že si pozvem niekoho, z ktorého chcem ťahať informácie. Ja si pozvem hostia na podcast, lebo si s ním chcem proste pokecať. Jak sa má, čo robí, prečo sa toto stalo s ním, ako to vidí a tak ďalej. A nevedel som si predstaviť klasický normálny rozhovor s tým Tarim potom, ako Lily dala svoj rozhovor s ním. Že on tam bol vyslovene iba robot, čo sa došiel obhájiť. A teraz si predstav, že on mi dojde do toho štúdia a bude sa tam za všetkým iba umelo obhajovať. Ja neviem, čo by som spravil, je to live, hej? Čiže ja by som mal nervy. To ja neznášam, keď sa ľudia vykrúca a vidíš to na nich, vieš? Že kámo, tak mi to povedz, jak to naravinuje, tak robíš to pre love, tak to povedz, no ja vybavené. Ale on by robil, že no ja to robím pre ten parkour pre decka. A ja... Takže by to bolo horší rekaz než s Ondrom? Bočkom. Určite, lebo Ondra došiel, akože došiel dosť vyplašený, to som tomu jeho bolo trošku ľúto. Mrzí ma, že to ten outcome bol taký, aký bol, že sa na to fakt proste vysral, ale na ňom bolo vidno, že keby fakt chcel vedieť, čo má robiť, keby bol stratený trošku, vieš, alebo čo. Že on tam došiel ne preto, že sa chcel ukázať, ale došiel fakt vyslovene preto, že nevedel, čo so sebou, alebo čo, vieš. Že na ňom bolo vidno, že tam nedošiel proste si po čísla, lebo akože... Bol to najviac sledovaný podcast. Ale skúsil to, no, ale ono je akoby v jeho situácii, kde proste to je jako jediný jeho spôsob obživy a nevypadal akože úplne stylem, že by šel dělat něco jiného a skúsil, vole, dělat, že jo, jak sbírat, nebo jak třídit plechovky, nebo co to bylo, my se na to koukali, že jo, jako klep. Jako ty lidi na to nezajímalo tolik, jako klauni, že jo. Prostě jako asi pro něj nebyla dostatečná ta cena toho, že jako začneš dělat smysluplnej content za cenu toho, že z toho budeš mít desetinu peněz, že jo. Může jít do kleše, ty vole, na to bych se ani nedivil, no, kdyby se to stalo. Reálně by mě zajímalo, kolik to hodí čistě Dušanovi měsíčně, nějakým odhadem to spočítat půjde a nevíš, kolik platí ostatním. Ty vole, to já vůbec nevím, no, to já jako netuším. Jako, typnul bych si něco, jo, ale já jako nemám představu vůbec. Nemám představu, jako jo, nemám představu, kolik se prodá toho merče s tím, že Dušan má, že jo, snad dva kanály, do toho ještě streamuje, má merch, má spolupráce přes Instagram, vůbec jako nemám ponětí. No jako na Twitchi se to odhaduje docela jednoduše, ty vole, ale na YouTube to jako, k tomu má automičku, to je nějaký joke zase, který nechápu, nebo... Roman bude mít solidní část jeho příjmu, jo, na Breaking Bad, jo, takhle, okej. Okay. Počkej, proč by měl mít solidní část příjmu Roman? Já nevím, co přesně ten Roman dělá u Dušana. Jo, já mám jako třeba Dušana fakt rád, ale nemůžu říct, že bych jako sledoval každou jednu věc, co dělá, nebo tak. Jako na Instagramu ho třeba sleduju, ale jako nemám úplně 100% přehled. Nesledoval jsem ho nějak dlouho dřív, takže... Jakoby, jestli se stará jenom o kanál, tak čet jako takový metla plus střihač a nedělá tady z toho ten? Nedělá tady z toho Vidadu? Vždyť to je ten, ne? Vždyť to je ta... agentura, co to zastupuje, nebo já teď úplně nevím, co dělá Vidadu. Nebo či on je z Vidadu, ne? Není on náhodou z Vidadu, nebo já jsem teďka v tom zmatený, já vůbec nevím. Něco, nebo něco s tím má společného, ne? Je z Vidadu. Jo, takhle. No, tak to potom tam bude něco takového možná, no. Že jako bude mít docela dost peněz. A kdo ví, hele, jako, kdo já jsem, abych o tom mluvil, když o tom vím hovno, jako to jsou jeho peníze, o tom je. Jo, takže. Ale jako dokážu si představit, že z toho pak máš velký kat jako nějaká agentura plus člověk, co se stará o tyhle věci, ale částky, co já vím. Podcast, čo bol na... Ale čet, jako chtěl bych jenom zdůraznit, že jako to, že někomu spravujete kanál, neznamená, že berete miliony, jo? Jako si mysleli u mě lidi u žaluda. Jo? Jenom bych tak jako meziřeč, jo. 80 tisíc takzvaně a tak dále. Jo, jo, jo. Jenom bych to rád připomněl. Na slovenskom YouTube, takže je to dobré. Kto bude ďalší host? Koho tak plánuješ v blízkej dobe? No, akože dohadujeme sa s Viktorom Šinom už dlhšie, ale on to má veľmi chaotické, lebo my sme ako celkom felas v poslednej dobe. Smart číslo 3. Smart číslo 3, Kubo Lužina číslo 3, už je tatko, to by mohol byť. Vojtas nebere milióny. Hele, ja myslím, že Vojtas na to, že ako väčšina tých videí, když si nezmeš, vole, sugar den, jo, prostě vystříháš prostý slova a tak dále. Nebo, jakoby, fakt je málo videí, u kterých já chci nějaký těžký edit, jo, tak já myslím, že Vojta se má
fakt dobře, jakoby, jo, myslím si, že Vojta na editora se má fakt dobře, jako jo, s tím, že kromě mě stříhá Big Gameu a dalším, vole, 35 lidem, tak jakoby já si myslím, že Vojtas možná vydělává tak dvojnásobek, co já, jo, upřímně bych se tomu ani nedivil, jo, to si nedělám prdel, fakt jako bych tomu i věřil, jo, takže jako, myslím, že Vojta se má fajn. Dobrý podcast. A Steak má dojsť, shoutout Steak. Okay. Máme tam veľa hostí dohodnutých, len ja nemám teraz, ja mám to teraz chaotické, lebo sa mám sťahovať, tak nechcem si tam naplánovať veľa hostí naraz, lebo neviem, jak to bude, no bohužiaľ. Mm-hmm. Dokázal by si niekomu zničiť kariéru? To si nemyslím. Nie? Akože, keď má niekto nejakú vec, nejakú kauzu, ktorá je vyslovene career breaking, hej, že by ho dokázala zničiť, tak akože ja na ňu môžem poukázať, že sa to stalo a povedať si svoj názor, ale konečný step, konečný krok je na tom človeku, čo to urobil, hej? Že to, že mu skončí kariéra na základe môjho videa, je skôr akože vina toho, čo urobil, a ne moja vina, že som povedal, že vieš, ja nikdy neupoviem ľuďom, že choďte ho zničiť, hej? No jasná, tak vieš, že ty aj mladší, že chodia radi komentovať, že tým ukážeš tak prstom na niekoho, lebo napríklad vidíte, ak ste mali tier list na streamerov, áno. Takže bol tam ten Halien Power, ktorý vlastne potom sa sťažoval, že mu ľudia chodili nadávať do komentov, čo vlastne tiež to bolo vytrhnuté z kontextu čiastočne, áno. Ale vlastne dialo sa to, takže vlastne čím... Ne, Halien si na něco stěžoval, chudáček, ne, pane bože, chudítko, to mě tak moc mrzí, člověk, který, vole, dělá content pro 7letý děti a cpe jim gamble, to je takovej chudáček, ty vole, ne, pane bože. Môžeš to ako, tak ako tú toxickú vec, energiu poslať na toho človeka a trošku mu to ako... Tak ako ja som ju neposlal cieľene, hej, to jasné, ľudia proste ale... robia, lebo vidia môj názor, myslia si, že ja teraz toho človeka nenávidím, tak tam idú proste sú ľudia, čo si nezoberú. Hej, ale vieš, ak funguje internet zase. Áno, ale to není career ending podľa mňa absolútne. To netvrdím, ale že je to také ako... Je to... Prišiel zbušenej z gymu a musel řešiť tier list. Prosím. No, ľudia sú väčšinou ľudia. Lebo ja tie videá nerobím vyslovene z toho cieľu, že je pomezničiť ľudí, veš. Ja to robím z toho, že kapo, toto si fakt akože prehnal a pozri sa na to na budúce, že už aby sa to nemuselo stávať, hej, lebo ako... Dobrý, ty cpeš dětem točky. Jo, a hrozne mne to sere, stydím sa za to. Každý večer nemôžu spát, pretože mám výčitky svedomí, mám úplne, ty vole, depky z toho, říkám si každý večer... Co jsem to zas proved, ty vole. Zase jsem vůškubal senžu a prachy, prostě, pane bože. Už mi někdo posílal aj TikToky, keď už se bavíme o tom Halienovi, on robil teraz tyho fejkové fitness veci, a už normálně mi poslal někdo videa z TikToku, jak děcka prostě robia také srandy jak on. A to je dosť ako nebezpečné, že decko proste sa bude halúziť s činkami, ak on ublíži si, niečo si roztrhne a ďakujem pekne, veš. Takže to si myslím, že už je celkom hrot. A proste ja poviem, že to je hrot. Niektoré decka to chápu tak, že neznašam tým pádom Haliena, tak jasné, že tam dojdu robiť bordel, tak čo mám robiť? Mám dojsť za tými deckami, že počúvajte ma, tu máte tom kríka, nerobte to už. Neviem, čo máš robiť, no. A vedel by si zároveň aj niekoho vytvoriť? Lebo napríklad Explo mal takú vec s tými dennými pogmi, tým YouTube kanálom, že to daroval, úplne to asi už teraz po tej dobe asi nevyzerá, že by to nejak fungovalo. Jo, ten tí chalani tam, oni tým, jak boli traja, oni tam nemali nejak synchronizáciu časovú a už to nejako upadlo. Akože vytvoriť, no ja neznášam ten termín, ja viem možno niekomu, jakéby boostnúť mu ten začiatok, alebo čo vy, vieš? Lebo akože ja môžem niekomu založiť akéby kanál, hej, môžem mu vysvetliť, aký content robiť, ale pokiaľ ho to nebaví, tak ja tam mu donesem ľudí, ale zdochne do týždňa, vieš, proste pokiaľ tam není ten zápal pôvodný, tak ja nikoho ako keby ne toto. Lebo zase myslím, že tvoje slovo ako má váhu, keď to povieš ako niekde, že tí ľudia prídu. A tým som sa ti vlastne chcel takto ako verejne poďakovať, že ak si spomínaš na video, kde si mal nejaký contest, že shoutout pre 3 YouTube kanály. Áno. Tak vlastne tam som bol. Áno? No. Ježišmária, no. Tak to už ak extrémne dáv. Moment, co? Ak si spomínaš na video, kde si mal nejaký contest, že shoutout pre 3 YouTube kanály. Áno. Tak vlastne tam som bol. Áno? No. Ježišmária, no. Tak to už ak extrémne dávno. To video si zmazali nejak už. Sorry. Ale akože díky, tak iba na to, že vlastne ako, že má to váhu, takže asi to... Nemyslím si ale, že to je vytvoriť, vieš? Ja si skôr myslím, že to je taký ten boost iba. Že ja ti tam donesiem tých ľudí, ale aj tak ty musíš s nimi naložiť, vieš? Čiže nemyslím si, že vytvorenie je dobrý termín k tomu. Okay. Keby si robil tier list rapperov, aká by prišla odozva podľa teba? No to by bolo akože shitstorm jak hovado, ale ja by som to urobil. Ale akože to... Ja zase ako v rámci, ja nejsom nejako zbehlý úplne v rape. Ja akože počúvam rap, aj CZSK, som začal hlavne v poslednej dobe dávať. A ako... Ježiš, ty vole, co by mi udial Míra, kdybych tady súdial. Ja úplne to vidím, jak Míra by mi otřískal ten blond vinyl vo hlavu, ty vole.
U nás je ten rap strašne taký zvláštny, že tí rapery fakt strašne skúšajú nové veci. Akože dosť často v poslednej dobe. A tým pádom vždycky je na mojom top rebríčku niekto úplne iný každý týždeň, vieš? Že to nie je to také. Lebo ty si docela ako sa spravil dobrý vzťah asi s DMS-kou. Yes, ako to je to, no, ja ako väčšinu... Teďka už väčšinu tých vecí ani neposlúcham. Ja reálne som si pustil, teda kromne Viktora, že jo? Ale co som si pouštěl za nový alba, co vyšli. Pouštěl jsem si Pilsího nový album, celý. No to je asi celý, ty vole. Jako myslím CZSK teďka, jo? Myslím CZSK. Nemyslím, jako zahraničí, jo, to je poslouchám, ale CZSK jenom. Kelina, jsem slyšel asi půlku. Pilsí bomba, album roku za mě. Míro, já prostě, já nevím, jestli si děláš prdel. Fakt nevím, jestli si děláš prdel, prostě. Nevím, já to nepoznám. Ne, už jsem z toho vyčerpaný, reálně. Už já se, fakt, jako reálně, já z toho mám, to je věc, ze který já nemůžu spát večer. To je věc, ze který já večer nemůžu spát prostě. To je, já každý den dostanu od tebe 15 zpráv, z toho 15 zpráv zní jako troll a 15 zpráv nevím, jestli to je jako troll a ty na každou zprávu napíšeš, není to troll a za 5 minut napíšeš TF prostě. Já nemůžu prostě, já fakt nevím. Já prostě nevím, jestli mě bejtíš. Dobrý, hele, jsem úplně v odběh od toho, jdem trochu kat. Koncerte... Konkrétne so Smartom, hej. Ale tak bol si aj na ich koncerte. Ale áno, akože hej, aj s Damem si občas napíšeme nejaké hovna, to je ako on je vtipný. No, Rytmus Lahvodky a tak. Rytmus Lahvodky. Takže to... vlastne, že čím si to podľa teba zaslúžil, ten respekt? No, na tak, to ako youtuber v podstate. Ako určite to intro tomu robia čísla asi. Hej, že ako ja si nemyslím, že Rytmus by mi... Ja mám zase už 100 koncertu a nejhorší v tomhle sú... Dobrý, nejhorší sú 21 Pilots. Hele, ja sa vsadím, že jediný, co mi přebije Billie Eilish, bude, až za 2 roky půjdu na Bíbra do Prahy. Nebo za rok, to je možná už za rok. Proč? Protože jsem to kupoval Verče k narozeninám. Já zrovna za sebe nepotřebuji vidět Justina, jo, ale Verče jsem to kupoval jako dárek, protože Verča má, vole, vylepený, od malička měla plakáty jeho a tak dále, takže tak. Ale jako mě nevadí Bieber, jo, mě nevadí Bieber vůbec, to jako nechci, abych zase jako zněl, že jo, ty vole, tam jdu, ale Bieber nemůžu, mě Bieber vůbec nevadí, takže jako já jako nemůžu říct, že by mi to vadilo, ale jako jdu tam s ní. Došel na Lahvodky, keby jsem byl úplně, že musíme, nikdo zvykade, veš, že tam veľa urobí asi aj ten, ty číselka, hej, jakože určitě. No není motorka, to je letadlo. Ale například právě Smart. Tak so Smartom sme sa spoznali skôr tým štýlom, že niekto sa ho pýtal na Instagrame, čo robil Q&A, že či sleduje youtuberov a on jediného mňa označil, že toto je jediný, koho si pozriem. A ja som bol taký, že ty kokos, že dobre. No a odtedy sme zostali nejako akože felas. No. Granadíra tak, hej? Ježišmaria, no. Pozývam ho na Granadíra, on ma potom pozve na Držkovo. OK. No. Tento rok budeš mať 10 rokov na scéne, nazvime to tak. Áno. Vrával si, že by si chcel prichystať niečo nové, jednak aj na celý rok, jednak na ten konkrétny termín, to je nejak v októbri, nie? Hej, 18. októbra to padá. No a ty si zmenila, že aj nejaká schovka v nejakom parku. To by mohlo byť funny. Ja by som chcel strašne prenajať nejaký starý kultúrák a úplne tam urobiť na deň skovku ľuďom a že kto to vyhrá, tak dostaj plejku. Ja neviem, proste hovno nejaké. No ja, mňa skôr napadá, že práve viac si zrobiť s tou komunitou a tým, že teraz v podstate sú prostriedky na to robiť crazy hovadiny, tak prečo ne, vieš? Ale k tým 10 rokom ja chcem robiť live event, že by sa normálne proste prenajala nejaká sála a budeme tam pol dňa točiť s ľuďmi content, čo normálne točím na YouTube, tak by som to točil s live divákmi, veš. A to by mohlo byť celkom také akože niečo nové. Takže vyskúšam, uvidím, čo to dá. Možno po mne začnú hádzať ovocie, neviem. Uvidíme. Takže keď to je COVID friendly, tak sa to stane. Yes. Keď bude to COVID friendly, určite to bude bohužiaľ asi na pasy a bude to 18+, lebo keď sa mi tam nejaké decko za***, tak to nezvládnem. Decka sú strašné. 18+, to je akože, jak ste mali s Pítrom krstiť jeho knihu, v takých nápadoch to, sa to bude dnes, či ak to myslíte. To bol strašný shitstorm, kámo. Bude rád, že sme tam polku nepovedali v tom videu. Jaj. Nedáš to teraz? No, ne, asi ne. Ne, tak ako nechcem za Peťa hovoriť hlavne. Veš. Ale no, to bolo strašné. Ježišmaria, keď to ešte točili telky, bože. Ne, dobre, kámo. Žalud plánuje kino na nového Žižku. Neplánoval Žalud kino už tak třeba na jako 15 filmů za poslední rok. Neříkal náhodou, že už to domlouval zároveň i s Denisou a že Denisa o tom ví a nechtěl náhodou na Dunu a na Matrix a na Doktora Strange nebo na něco, na Uncharted dokonce. No už jsem toho slyšel, co Petr všechno plánuje. Jo, mohl za to k***t. No jo, no Petr má tu vzácnou, ještě neobjevenou mutaci k***t. No, tu měl teďka.
OK. Keby teraz sa rozhodneš, že už nechceš nič spraviť, žiadne video, mm-hmm. žiadny post nikde, tak ako dlho by ti to dokázalo fungovať tak, aby si mal nejaký taký reach a mohol ešte sa živiť YouTubeom? Ako dlho by to vydržalo podľa teba? Keby teraz odmyslíme si úplne príjmy mimo YouTube a tak ďalej? No ako merch rátam do toho, ale okay. Že presne, že ty prestaneš robiť akože všetko vo virtuálnom svete, mm-hmm. že už nerobíš nič a jak dlho by ti trvalo, kým ešte by ťa dokázal uživiť merch, ako zostať... Co to? Ešte vypadá jak, vole, starý žaludovo studio tohleto, plne jak tam je. V volnom svete, že mm-hmm. už nerobíš nič a jak dlho by ti trvalo, kým ešte by ťa dokázal uživiť merch, ako zostatkovo a okay. aj YouTube views okay. a tieto veci, čo si myslíš? Ja si myslím, že no s tým, že ja nemíňam moc, hej, mm-hmm. ako, tak mám tam niečo aj našetrené, ja si myslím, že by som pár rokov určite vydržal, dajme tomu 5-6 asi, že by mm-hmm. som nemusel absolútne pohnúť prstom, by som asi zvládol, ale ešte zároveň do toho teraz vlastne prichádza to, že idem prenajímať byt. Čiže zároveň aj to by bol ďalší pasívny príjem, čo by som asi možno ešte trošku ďalej potiaľ, neviem. No, vedel by som si dať dovolenku dlhšiu určite. Mm. A zvažoval si niekedy koniec dovolenku alebo niečo? Ja som zvažoval, že by som si fakt dal možno pol roka off úplne, lenže som zistil, že ja som fakt workaholic. A ja som teraz napríklad bol na antibiotikách týždeň a pol doma zavretý a mňa išlo len vyvariť, že nič nerobím. Mm. Že úplne mi bolo ľúto, že tým ľuďom nedávam nič vedieť, pritom viem, že tam proste čakajú, vieš, a to už je fakt, že workoholizmus, že mi fakt chýbalo robiť niečo, vieš? Mm-hmm. Takže Duklok nikdy neskončí. Nikdy. Tak, teďka se má spavnout Jelly v chatu a napsat takhle ty to nemáš, z něj si vem příklad. Jelly. Šup. 90 a budem streamovať. Jak hrám Harryho Pottera, neviem. Ne, ja som sa akurát nad týmto zamýšľal, že veľa mojich kamošov youtuberov už majú také vyhliadky, že oni si chcú otvoriť reštiku a tunak Explore by si s NFTčkami veci, hej, a tunak, že už zabrdajú do tých iných sfér a ja sa inde proste nevidím. Ja sa furt vidím na tom YouTube a tam proste pre ľudí robiť obsah, lebo to je moja alfa omega, veš. No, takže no, uvidíme. Super. Možno budem metaverze robiť stand-upy, neviem. Palacinky. Alebo palacinky. Tatranský čaj. OK. Potom posledná rubrika, to sú tzv. Nezaradené otázky. No, najprimitívnejšia memka, ako si kedy videl. Ježiš, tých je strašne moc. Lebo u mňa už tí ľudia na tom Reddite strašne tryhardia aj úplne hovna, pretože zistili, že sa to aspoň chytí medzi niektorými ľuďmi a sú tam fakt debiliny. Som fanúšik takých vecí práve, tak no, za to ma to ja tiež, to je taká moja guilty pleasure, no, že no, je to hovno, ale dobre, zasmiem no, sa, vieš, no, že okej. Okay. Neviem, je tam toho furt niečo. Čo ti tak ostalo v hlave, treba zo všetkých tých memiek najviac, ktorý ja videl? Ja ti neviem, ty kokos, tam je to tak strašne moc. No akože Ricardo bol skvelý, aj Ricardo Milos, ale to není, že hovno, to je proste haha, mm-hmm. vieš, ale neviem, že čo bolo vyslovene, že hovno. Nebavilo docela to GTAčko, ten remaster s tou hnusnou grafikou. To bolo akože skvelé, hlavne ja som to aj predpovedal, uh-huh. že bude nejaký remaster a potom sa stalo toto a že super. Prosím. Ale rozmýšľam, že čo bolo fakt, že už stále. Ne, už v živote nechci vidieť GTA remaster, ty vole. Ja som proste jediná šance na to, že ten San Andreas konečne dohrajú, byl ten remaster a pak to dopadlo, jak to dopadlo. Teďka už tá šance je nulová, ty vole, že si to niekdy zahrajú. Strašné bolo, keď si ľudia robili srandu z tej Taryho omluvy, to bolo skvelé, kámo. Že keď neskoro dojdeš do práce, vieš, a tam ten Tary na tom chodníku, vieš, že ja som neviedel, vieš. To bolo tiež dosť dobré. Ale no. Okay. Teraz mi najviac evokuje tam ten Sebastian Lieng, lebo ľudia si začali robiť srandu z toho, teda, že vykradal Pop Smoke. Áno, zákon. Respect me. Yes, a toto respect me, a bol, že Pop Smoke, a pod tým bol, že Bob Dym, a tam bol ten Sebastian, vieš. Dobre. Okay. Aké najstupidnejšie heslo si videl niekedy na Wi-Fi? No väčšinou, keď skopíruješ iba názov Wi-Fi a dáš tak heslo, to je celkom blbosť. Mm-hmm. Ale väčšinou tieto, že toto nie je heslo, vieš. A toto, vieš. Mm-hmm. Alebo že heslont. Vieš, akože heslo not. Heslodon. Ja teďka přemýšlím v tom v Liberci. V jedný čajovně je Wi-Fi, která se jmenuje Zeptej se... No, teď jsem to zapomněl, vole. U Žáby. Ne, u Želvy. To tak bylo. Tam bylo nějak, jako zeptej se. Já si můžu vzpomenout na to slovo. Ale vím, že mi to připadlo hrozně vtipný, protože to byla hrozná sračka, vole. Ale nemůžu se na to vzpomenout. A teď jsem to zkazil, protože to mělo být vtipný. A teď to není vtipný. No, če, tak tam asi musíte jít sami, protože já se na to vzpomenu. Tak on to neřeknu. On tam má něco jako zeptej se, ne čajovníka. Čajovníka, jak nějaký jiný slovo, vole. A prostě moment, co se ho zeptáš, tak on ti řekne, tak se zeptal a to heslo je zeptal jsem se, to slovo, vole, něco takového a já jsem z toho úplně byl hrozně zmatený, prostě jak heslo, ale připadlo mi to hrozně vtipný, když jsem to viděl, nevím, teďka.
Kazil jsem to, nezájem. Je tak, je. Vojta, vystřihni to. No, tiež, presne. No, tak také. OK. No. Aký nick máš na Grindery? Fú, nemám Grinder. Co je Grinder? Ne, ja viem, kde je Grinder, ale co je Grinder? Počkej. World's largest social networking app for gay, bi, trans, queer people. Aha. Tak to nemám, no. Akože určite mi niekto založil. Ja som zistil, že mám na Tinderi asi 20 profilov, kde som všade gay. Čiže dobre. Dobre. Asi, tak musíš byť automaticky na Grindery tým pádom. Som určite. Som sa tam spoznal s Romanom aj s Viktorom Šinom. Čo? OK. Takže metaverse, istý tiež. Shoutout doši. OK. Otázka, ktorú ti ľudia najčastejšie pokladajú. Kedy bude hashtag me? To sa asi nezmení nikdy. Ne, kde je hashtag me už je teraz nové? O 0001 ráno. No, to je najčastejšie, no. Že kedy bude hashtag me a potom druhá je, že kedy budú setupy, lebo to sú dve série, čo ľudia si idú, no. Dobre, nevadí. To sú také tie milšie otázky, hej? Pretože prečo si gay by sa ma spýtali teraz kvôli tomu, to tak možno, to by bolo... Možno vznikne nejaký hoax teraz nový. Super, ja to nechám tak, tak si internet robí svoju robotu, nepoviem nič. Ale akože mohli by sme dať takú challenge, že každý, kto sa na to teraz díva a má Grindr, nech tam nájde tvoj nick, či tam Ježiš, áno, pošlite mi to na Reddit, prosím. A spraví z toho hashtag me, hej? Ježiš, áno, dobre, potom si challenge. Založím svoj Grindr a skúsim sám seba v tom určite zbaliť. Let's go! Dobre, super, tak dáme video. Challenge, hej? Super video. Super video. Ktorá skladba by mala byť hymnou Slovenskej republiky, keby to vyberáš? Ó, bože. A že rytmus jebe, ne? AKM. AKM, OK. Ty vole, keby má byť hymna Slovenskej republiky, nejaká pesnička. A ja, halo. Samozrejme, no isté. Celé. No isté. Ja neviem, fakt neviem. Ty vieš? Ja akože tak z prdele hovorím rytmus jebe, lebo proste lebo Slovensko proste, akože, vieš, že akože netreba povedať. Akože hej, asi hej, to tak vystihuje celkovo. Asi máš pravdu. OK, najobľúbenejšia skladba od kapely Taktici. Uff, Senorita Margarita. To bolo také, že to sme si veľce ako aj rodina fičovali. Taktici? Kamo, ja som úplne zmatený. Moje telo trápi moje zmysly. Co? Že si z toho v kuse robíme v podstate memes už vtedy, ale hej, Senorita Margarita je taká vibovačka. A nechcel si to niekedy nejak prerobiť alebo niečo dať tomu ešte nejaký shoutout? Mne toto napadlo, ale ja sa chcem trošku dištancovať od tej minulosti, lebo je to také, že... Že sa nevieš potom pohnúť ďalej asi, no, keď je to také, že aby som sa v tom neutopil, som taký, že... Chápeš. Chápem, OK. Kam by si zobral dievča na rande? Hovorí sa, že by ste mali ísť do bazéna, lebo tam je bez make-upu a nemá čo robiť, vieš? Vieš všetko, vidíš všetko. Ale ja, ty kokos, že kam by som zobral babu na rande? To neviem, no. Ja väčšinou som taký goný, že keď je, ideálne, keď je vonku nejaký event, vieš? Že napríklad, ja neviem, sú vianočné trhy, hej? Tak tam sa väčšinou začne. Alebo keď je nejaký majales, alebo vieš takéto, že si medzi tými ľuďmi vieš aspoň, ako sa správa spoločnosti. A už potom niečo navodí, že á, dobre, takže ty si takým štýlom, že pojeme do arcade-u. A ty si tým štýlom, že pojeme do kina možno. A ty si taká, že rovno ideme ku mne domov. Nechápeš, že takú nejakú sociálnu interakciu nech vidím z toho rande a podľa toho. To je docela smart. Není zač hoší, potom na tom Grindery to môžete na mňa vyskúšať. OK, keď to bol Peter, tak nám dal docela zaujímavú story, keď som sa ho pýtal, že najhorší zážitok na záchode. Ježiši Kriste. No stalo sa mi napríklad v Boheme. V Boheme to bolo? Alebo v Bukovskom? Asi v Boheme. Som došiel na hajzel a týpek si proste mal FaceTime s niekým, jak je na pisoári a proste svoj si takto na... Instagrame netravím toľko času. Na Grindery mám, že zle. No a tam mám iba Romana, Vidraila, Playzone a posledný follower. Takže bohužiaľ... Až ponečku smatým, dám solo. Takhle. Čím? Najväčšia nuda, čo tu bola. Strašná nuda. Ja som fakt nudný. Tak fakt ukáž lupu na pop-up. A ja. A moje meno by tam idol. To by bol nejaký narcizmus, ne? Neviem, kde mám horšiu lupu. Ja som fakt ja veľmi akože sa nechávam unášať algoritmami, vieš? Uh-huh. Že som skôr taký. Si nemáš nejaké shady stopy v digitálnom svete? Akože, a mám. Hej, OnlyFans? Ne, OnlyFans, ne. Neplatí si žiaden OnlyFans? Práve, že ne. Teraz to bolo také funny, lebo sme riešili s bankou proste akože bid. A mal som im poslať akože výpis účtu a ja som si založil na OnlyFans iba účet. Ty tam musíš poslať 10 centov, aby ti to overili. A opäť super. Takže moja posledná transakcia na výpis účtu pre banku je OnlyFans 10 centov. Čo? No, nekúpil som si to za nikoho. A oni väčšinou, tí lidi v bance nevedie, akoby, co to je, jo, ale ty
To bych sa stydil jak zmrz v ten moment. Ešte subscription, to príde. OK, posledná vec, nejakú fotku, ktorú si nikdy nedal verejne von. Ježiši Kriste, no. Nevieš, hej. Čet, väčšina ľudí, ktorí je na 30, když řekneš OF, tak fakt jeden napadne OnlyFans a napadne občanský fórum, vole. Fakt jeden napadne OnlyFans, čet, fakt ne. Však kde je treba z nejaká zaujímavá story. Fú, tak ale počkaj, to musím byť opatrný. Mám tu fotku z 2015, alebo kedy to je, keď som s Evženom robil paródiu na mamu. čo tam šlo? Ja ani neviem už, to sme proste pre Evžena točili nejaký sketch, kde mala byť aj mama a ja som bol tá mama, to bolo super. Ale neviem už vôbec kontext. A nevieš ani, jak to vzala, alebo tak proste? Absolútne. Aha. Lebo už to aj zmazal, tuším Evžen, takže. Aha. Možno keď dáte, že Evžen mama do YouTube, tak vám to vyhodí to video, ale ja neviem. Mhm. OK, tak ďalší poput, niečo nájsť. Ešte niečo? Nie, že akože v komentároch ja, môžem, tak, aha, že okay. Môžu. Ja, že ešte niečo ti mám nájsť. Ne. To je za mňa všetko. Že ti moc ďakujem za návštevu, nech sa ti daj. Tak som rád. Dajte tu na odber a máte aj oné zvonček? Máte zvonček? A členstva máte? To nemáme. Chyba, urobíme členstva, dáte člena. Majte sa, čaute sa. Díky. Pekné. Pekné, pekný rozhovor, pekný. Čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj.